Rádio Infovojna, prehľad agentúrnych správ. Dobré ráno, priatelia, je 21. októbra roku 2024. Začína sa nový týždeň a začína sa dopoludne na Infovojne ako inak informačným blokom. Dnes rakúsky prezident príjme lídrov slobodných, ľudovcov a sociálnych demokratov a aj summit OSN bude v Kolumbii vraj o biodiverzite. Poďme domov. Slovensko definitívne získalo súhlas na vyplatenie štvrtej platby z plánu obnovy Európskej únie v plnej výške 799 miliónov eur, informoval úrad vlády. Podľa neho Európska komisia potvrdila, že trestná novela nie je v rozpore s míľnikmi plánu. Úrad očakáva platbu v najbližších dňoch. Hodnota celej žiadosti bola 923 miliónov eur, z ktorých časť už prišla na Slovensko v rámci predfinancovania. Slovensko doteraz získalo zhruba tretinu sumy zo 6 miliardového plánu obnovy. Piatu žiadosť o platbu predloží v decembri. Celkovo sa počíta s 9 platbami do roku 2026. No a čo sa týka novely trestného zákona, peniažky teda prišli, v progresívnom tábore nastalo ticho. Dokonca ani Tódová nenapísala ani čiarku. Peter Pellegrini chce počas svojho funkčného obdobia navštíviť každý okres na Slovensku. Dávam si záväzok, že by som ako prezident chcel minimálne raz, ak nie dvakrát počas môjho funkčného obdobia, začínajúc novým rokom, navštíviť každý jeden okres na Slovensku a stráviť v ňom minimálne pol dňa, uviedol. Pellegrini by sa chcel v každom okrese stretnúť so starostami a s predstaviteľmi okresného mesta, prípadne navštíviť aj firmu či aktivitu, ktorú by mu chceli v regióne prezentovať. Dobre. Robert Fico sa na budúci týždeň, teda tento týždeň, stretne so splnomocnencom vlády pre pandémiu Petrom Kotlárom. Povie mu, aby teraz chvíľku nechal na boku filozofie a očkovanie a aby sa sústredil na miliardy, ktoré boli podľa premiéra vyhodené na hlúpe nákupy zdravotníckych pomôcok, vakcín, ktoré nikto nepotreboval. Kotlára chce poslať na NKÚ a iné inštitúcie, aby mu dali na to odpoveď. Kotlár podľa Fica predložil správu, v ktorej však tieto informácie neboli. Mám právo urobiť nejaké opravné opatrenia, povedal Fico s tým, že nemôže Kotlárovú prácu neustále podrobne sledovať. Ako je možné, že nám zostalo 5 miliónov vakcín nepoužitých? Kto to kúpoval? Aké boli provízie? Tu treba začať a potom ešte viac verejnosť pochopí, o čom tá konsolidácia je, povedal Fico. Predseda Hlasu Matušuta Eštok predstavil programové priority strany v sobotu, ktoré okrem plánovanej zmeny volebného systému v podstate kopírujú povinnosti štátu voči občanom, ako napríklad viac sociálnej starostlivosti a bezpečnosť. Šutaj Eštok vyhlásil, že vráti moc do rúk ľudu. O osude Slovenska podľa neho nemôže rozhodovať Bratislava, ale musia to byť regióny. Hlas na budúci rok predstaví nový a oveľa spravodlivejší volebný systém. Predstavíme ho bez ohľadu na to, akých politických reakcií sa dočkáme. Toto je spôsob, ako vrátiť moc do rúk ľuďom. Každý región musí mať priamo zastúpeného svojho poslanca v Národnej rade. Predstavil chystanú zmenu predseda Hlasu. Koaličná strana SNS podľa predsedu Andreja Danka nesúhlasí so zmenou volebného systému ani počtu obvodov. Hlas urobí podľa Matúša Šutaja Eštoka všetko preto, aby do konca roka mala Národná rada predsedu. Nie je normálne, aby sme zatvárali oči pred tým, že druhá najvyššia ústavná pozícia v štáte nie je obsadená. Nevidím žiaden dôvod ani prekážku, aby sa tak neudialo. Nemyslím si, že niekoho osobné ambície majú stáť nad potrebami štátu, povedal Šutaj Eštok v Markíze. Andrej Danko nepodporí Matúša Šutaja Eštoka ako predsedu parlamentu. SNS nebude podľa neho riešiť predsedu Národnej rady, kým sa koaličné strany nedohodnú a budú rešpektovať poverenie Petra Žigu. Podľa Danka bol vre aj variant, že Danko môže byť predseda parlamentu, ak Hlasu dajú ministerstvo športu. A tým sa však s tým mal problém Smer, keďže Hlas by mal potom viac ministerstiev ako oni. Šutaj Eštok prišiel podľa Danka do debaty tak, že ak by mal byť predsedom parlamentu človek z Hlasu, SNS sa bude uchádzať o post ministra vnútra. Ak by sme sa vedeli baviť o zmene koaličnej zmluvy, bola by to iná situácia, ale teraz určite Šutaja Eštoka nepodporíme. No a u Eštoka ešte zostaneme, ten by mal členov výboru pre obranu a bezpečnosť informovať o vyhodnotení policajných razií v zábavných podnikoch v Bratislave. Výbor má k tejto téme zasadnúť už zajtra. Šutaj Eštok má poslancov informovať o zákonnosti, primeranosti, taktike a miere dosiahnutia cieľov pri tzv. Bezpečnostných akciách policie v zábavných podnikoch, kluboch, reštauračných a iných zariadeniach v hlavnom meste v období od 1. júla do konca septembra.
Po smrteľnom útoku medveďa v okolí Hýb na severe Slovenska bolo usmrtených za 9 dní 12 problémových medveďov, oznámil minister životného prostredia Taraba. Štátnu ochranu prírody požiadal denník o informácie, kde presne boli medvede usmrtené, v čom boli problémové a aké preventívne opatrenia boli vykonané pred odstrelom. Podľa Tarabu sa na Slovensku 15 rokov nerobilo nič v otázke manažovania medveďov a bude trvať určitý čas, aby sa opätovne nastolila rovnováha. Ministerstvo chce spustiť aj program osvety pre širšiu verejnosť. No a aj Taraba sa dočkal. Zástupcovia 21 mimovládnych organizácií, vedci a odborníci spustili výzvu za odstúpenie vedenia Ministerstva životného prostredia. Rezort podľa nich neplní svoju základnú úlohu, ochranu životného prostredia, naopak oslabuje ju. Signatári žiadajú okamžité odstúpenie súčasného vedenia, teda ministra Tomáša Tarabu, štátnych tajomníkov Štefana a Filipa Kufu a Gabriely Matečnej. Výzvu podpísali napríklad známi ochranári Mikuláš Žuba, Katarína Šimončičová, ale aj profesor Marcin Uhrin či režisér Juraj Nvota. Vyjadrenie o chaose a pochmúrnej atmosfére v Slovenskom národnom divadle považuje Zuzana Ťapáková za zavádzajúce a znevažujúce. Uviedla to v reakcii na podpredsedničku kultúrneho výboru Zoru Jaurovú z PS po poslaneckom prieskume. Riaditeľka tvrdí, že v programe s nástupom nového vedenia nenastali žiadne zmeny. Časť poslancov podľa vyjadrenia SND v diskusii poukázala na rozdielne názory medzi vedením a činoherným súborom. Nesúvisia s tvorbou či dramaturgickým plánom, vyplývajú z prezentácie osobných názorov, ktoré časť činoherného súboru uvádza vo vyhlásení po predstaveniach. Právne oddelenie Slovenského národného divadla upozornilo, že tieto vyhlásenia nie sú v súlade s etickým kódexom divadla a nespĺňajú ani záväzky vyplývajúce z pracovných zmluv, uviedla tlačová tajomnička divadla. Poďme do liberálneho okienka, alebo to nazveme, ako ďaleko môže zájsť liberálny štátnik vo svojich úvahách, prečo je tam, kde je. Citujem. V žiadnej európskej krajine nenájdete toľko politikov, ktorí vyzerajú ako zápasníci alebo pouliční bitkári, píše Martin M. Šimečka. Fyzická mohutnosť politikov môže byť príťažlivá, ak v nich ľudia vidia a cítia ochrancov, ale Fico a ďalší nevyžarujú ochotu brániť svojich voličov. Ich svalia silácké reči majú zastrašiť tých, ktorí ich nevolia. No, pán Šimečka starší, zrejme ste takto chceli brániť svojho syna. V Nitre máme na takýchto taký výraz, že nečumpír. Dáme si aj okienko denníka N. Predstavte si, reportéri Tomáš Vasilko a Tomáš Benedikovič boli na mítingu Kamaly Harrisovej v štáte Michigan. Jej voliči sa obávali, čo bude, ak voľby vyhrá Donald Trump. Jeden pár dokonca zvažoval, že sa odsťahuje do Európy. No, takých, ktorí sa chceli odsťahovať po voľbách do zahraničia, bolo aj na Slovensku hrozne veľa. A čudujú sa svete, všetci tu ostali. Až teda na Arpio Šoltésa. Poďme do zahraničia. Moldavsko má za sebou dramatické voľby. Prezidentka Maja Sandu po agresívnej vraj ruskej dezinformačnej kampani hovorí o bezprecedentnom útoku na demokraciu. V prezidentských voľbách v Moldavsku podľa výsledkov predbežných nikto nezískal viac ako 50% hlasov a krajinu tak čaká 3. novembra druhé kolo prezidentských volieb. Vraj sa celú noc zdalo, že Moldavčania v referende odmietnú ústavné zakotvenie vstupu do EÚ. Na poslednú chvíľu sa však vďaka hlasom zo zahraničia výsledky začali preklápať. Aktuálne, čo som zistil, v moldavskom referende za EÚ sú spočítané hlasy na 98,3%. Za vstup je v tejto chvíli 50,3% hlasov. V konečnom výsledku môžu rozhodnúť tisíce hlasov Moldavčanov zo zahraničia. Nepripomínajú vám náhodou tieto čísla iné referendum spred vyše 20 rokov? Tiež bolo o vstupu do EÚ. Inak mnoho Moldavcov má aj rumunský pas, čiže pracovať v Únii môžu úplne legálne. Vraj tisíce, takto vám ukážem, ako vyzerajú tisíce proeurópskych demonstrantov v Gruzínsku. Z tejto fotky to tak ale nevyzerá, že by ich boli tisíce, ba až 10 000. No tak protestovali teda a zišli sa v gruzínskom Tbilisi týždeň pred parlamentnými voľbami. Tie by sa mali konať v sobotu. Niektorí niesli vlajky Gruzínska a Európskej únie. Ďalší mali transparenty s heslami ako Gruzínsko si vyberá Európsku úniu. Informovala o tom agentúra AFP s tým, že voľby sú kľúčové pre budúcnosť demokracie a sú považované za referendum o orientácii krajiny na EÚ alebo na Rusko. Ľudia sa zišli na námestí Slobody na výzvy viacerých organizácií, ktoré chceli ukázať odhodlanie pokračovať za členstvom v Európskej únii.
Srbský prezident Alexander Vučić sa poďakoval Putinovi za pomoc pri zabezpečení dodávok zemného plynu na zimu. O prvom telefonáte medzi oboma politikmi po takmer 2,5 roku informovali agentúry Reuters a AFP. Rusko a Srbsko majú trojročnú zmluvu o dodávkach plynu, ktorá vyprší v marci 2025. Viedli sme dlhý, dobrý, otvorený a zmysluplný rozhovor, uviedol srbský prezident. Šéf armády USA v Európe dal vyhlásenie. Po vojne bude ruská armáda silnejšia ako dnes. Christopher Cavoli tvrdí, že Rusko predstavuje pre NATO a pre európsku bezpečnosť neustálu hrozbu, keďže Moskva sa čoraz viac zbližuje so štátmi, ako sú Čína a Severná Kórea. Rusko utrpelo na Ukrajine pomerne veľké straty, avšak jeho ozbrojené sily študujú, zlepšujú sa a implementujú skúsenosti z vojny, povedal v rozhovore pre nemecký magazín Spiegel generál Christopher Cavoli, vrchný veliteľ americkej armády v Európe. Na konci vojny na Ukrajine niekto vyzerá akokoľvek, bude ruská armáda silnejšia ako dnes. Tieto sily budú na hraniciach našej aliancie. Budú im veliť tí istí ľudia, ktorí nás už teraz vnímajú ako nepriateľov a budú veľmi nahnevaní na to, ako sa vojna skončila, povedal Cavoli. Podľa generála bude mať aliancia protivníka s reálnymi schopnosťami, obrovskou armádou a jasným zámerom. Preto vraj musí byť pripravená a disponovať ozbrojenými silami, ktoré Rusku dokážu odolať. No, tu je jasný dôkaz, že ani Cavoli nečíta denník N, inak by predsa vedel, že Rusi vystrelili cez víkend posledné rakety, došli im tanky, práčky sú všetky rozobraté a Ukrajina chystá ďalšiu masívnu protiofenzívu, ktorá Moskve definitívne zlomí krk. Keby čítal denník N, alebo Aktuality, alebo Smečko, tak by netrepal také nezmysly, ako že Ruská federácia zaútočí na Európu, veď predsa nemá čím. Keby zavolal Mackológovi, bol by v obraze, ten by mu to vysvetlil. Holandský minister obrany Ruben Brekelmans uviedol, že v Severoatlantickej aliancii sa musia dohodnúť, za akých podmienok prizvú Ukrajinu do aliancie. Povedal to v reakcii na víťazný plán Volodymyra Zelenského, ktorého súčasťou je aj ukrajinský vstup do Severoatlantickej aliancie. Lídri aliancie sa dosiaľ vyhýbali priamej reakcii na Zelenského žiadosť o bezodkladné pozvanie Ukrajiny do Severoatlantickej aliancie. Aliancia vyhlásila, že Ukrajina sa jedného dňa členom stane. Zároveň však podotkol, že Kyjev nemôže do aliancie vstúpiť, pokiaľ je vo vojne. Izrael odovzdal Spojeným štátom americkým svoje podmienky na ukončenie vojny v Libanone, píše web Axios s odvolaním sa na nemenovaných amerických a izraelských predstaviteľov. Podľa amerického zdroja je veľmi nepravdepodobné, že by Libanon a medzinárodné spoločenstvo na izraelské podmienky pristúpili. Izrael podľa zdrojov webu Axios žiada, aby jeho armáda mohla v Libanone pokračovať v činnosti, ktorá zabezpečí, že Hezbollah znovu nevyzbrojí a neobnoví svoju vojenskú infraštruktúru v blízkosti hranice s Izraelom. Ďalej Izrael požaduje, aby jeho letectvo mohlo slobodne vykonávať operácie v libanonskom vzdušnom priestore. No a ako to tam vyzerá, izraelská armáda odhaduje, že za posledný mesiac zabila v Libanone najmenej 1500 členov Hezbollahu, že popri tom zomreli tisíce nevinných civilistov, to nikoho netrápi. Podľa náčelníka generálneho štábu militantná skupina sa naďalej oslabuje, zatajuje straty a jej príslušníci sa sami vzdávajú. Iránski podporovatelia Hezbollahu podľa Halevyho takisto chápu, čo sa s hnutím v Libanone deje, čo je vzhľadom na ich spojenectvo veľmi dôležité, píše Times of Israel. Poďme aj na Ukrajinu, kde to stále horí. Predseda parlamentného zhromaždenia Severoatlantickej aliancie Gerry Connolly označil návrh ukrajinského prezidenta Volodymyra Zelenského nahradiť po vojne americké jednotky v Európe jednotkami ukrajinských síl ako nevhodný a škodlivý. Už teraz nemá Zelenský vojakov, čo by chcel nahradzovať, kým by to chcel nahradzovať. A už vôbec na hlavu postavené, nie? Vyzerá to ako politická prihrávka pre Donalda Trumpa v prípade, že vyhrá voľby. A tí z nás, ktorí bojujeme za Ukrajinu v americkom kongrese, to nepotrebujeme počuť. Spojené štáty by mali byť v Európe, povedal muž, ktorý je zároveň americkým kongresmenom, napísala ukrajinská Pravda. Volodymyr Zelenský vyhlásil, že vojenská spolupráca medzi Ruskom a Severnou Kóreou predstavuje novú eskaláciu vojny proti Ukrajine. Musíme reagovať a čeliť. Nesmieme dovoliť, aby sa zlo ďalej zväčšovalo, povedal ukrajinský prezident. Ak bude svet teraz mlčať a my sa budeme stretávať so severokórejskými vojakmi na frontovej línii rovnako pravidelne, ako sa bránime proti bezpilotným lietadlám, nebude to prospešné pre nikoho na svete a túto vojnu to len predĺži. No a Zelenský povedal, že Ukrajina
prejde k plánu B v prípade, že by sa po prezidentských voľbách v USA zmenila americká politika voči Kievu. Ukrajinský líder však súčasne vyhlásil, že nikto nemôže predvídať, čo sa bude diať po voľbách. Napríklad bývalý poradca ukrajinského ministra obrany Oleksii Kopitko tvrdí, že západní partneri berú úplne vážne schopnosť Ukrajiny vyrobiť jadrové zbrane v prípade, že by sa dostalo národnou prioritou. No, až 25% ukrajinských utečencov chce natrvalo zostať v európskych krajinách, do ktorých utiekli pred vojnou. Ukázal to prieskum nemeckého inštitútu IFO. Takmer 11% Ukrajincov sa už domov vrátilo. Okolo 35% sa chce do svojej vlasti vrátiť, len čo tam bude znova bezpečne, a 25% opýtaných sa zatiaľ nerozhodlo. Len 4% počítajú so skorým návratom bez ohľadu na bezpečnostnú situáciu. Poďme k migrantom. Iným migrantom v Európe, konkrétne v Nemecku. Sudca súdu v Karlsruhe uvalil vyšetrovaciu väzbu na sympatizanta Islamského štátu, ktorý je podozrivý z prípravy útoku na izraelské veľvyslanectvo v Berlíne, oznámila hovorkyňa najvyššieho prokurátora. Minister spravodlivosti po sobotnejšom zatknutí varoval pred veľmi vážnou hrozbou islamistického terorizmu v Nemecku. Ministerka vnútra zdôraznila význam ochrany izraelských a židovských inštitúcií, ktorá je pre nemeckú vládu nanajvýš dôležitá, čo tam po obyčajných Nemcoch však. No a nemeckí poslanci schválili balík zákonov, ktorý sprísňuje migračnú politiku a bezpečnostné opatrenia. Vláda ho predložila v reakcii na augustový útok v Solingene, kde neúspešný žiadateľ o azyl zo Sýrie zavraždil na mestských slávnostiach troch ľudí. Časť balíčka zablokovala spolková rada. Cudzinci, za ktorých žiadosť o azyl je na základe tzv. Dublinských pravidel zodpovedný iný štát EÚ, by napríklad už teraz nemali dostávať v Nemecku dávky, pokiaľ je právne a reálne možné, aby krajinu opustili. Výnimku by mali mať len deti. Ekonomické oddelenie. O vytvorení spoločnej meny krajín BRICS sa podľa Putina zatiaľ neuvažuje. Podľa neho členovia zo skupenia pracujú na vytvorení systému výmeny finančných informácií medzi svojimi centrálnymi bankami. Ten by mohol slúžiť ako alternatíva k medzinárodnému systému zúčtovania SWIFT, od ktorého je Rusko v dôsledku západných sankcií v súčasnosti odrezané. Pokiaľ ide o spoločnú menu krajín BRICS, v súčasnosti o tejto otázke neuvažujeme, nie je zrelá. Mali by sme byť veľmi opatrní. V tejto súvislosti musíme konať postupne bez náhlenia, povedal. Ruský prezident bude v dňoch 22. až 24. októbra hostiť summit BRICS v ruskej Kazani. Dúhová zóna, tri správy. Poľská vláda, už aj Poliakom šibe, navrhuje legalizáciu partnerských zväzkov nezosobášených párov rovnakého aj rozdielného pohlavia. Ľavicová ministerka pre rovnoprávnosť, ktorej tým návrhy pripravil, označila včerajšok za historický deň v krajine, ktorú práva sexuálnych menšín silne rozdeľujú. Nie je však isté, či návrhy získajú podporu parlamentnej väčšiny. Otáznik visí nad postojom poslancov Poľskej ľudovej strany, ktorá je síce súčasťou vládnej koalície premiéra Donalda Tuska, ale zastáva konzervatívne názory a konzervatívnejšie názory než ostatné koaličné strany. Koalícii sa tak napríklad doposiaľ nepodarilo presadiť zmiernenie prísnych protipotratových predpisov, čo je jeden z kľúčových predvolebných sľubov. Britská vláda začiatkom tohto mesiaca zriadila nový úrad pre rovnosť a príležitosti a informovala, že jednou z jeho kľúčových priorít bude dosiahnutie úplného inkluzívneho zákazu transkonverzných praktík. Sir Keir Starmer varoval lejbristickú stranu, že transinkluzívny zákaz konverznej terapie môže kriminalizovať rodičov, ktorí nechcú, aby ich deti prešli rôznymi terapiami a operáciami slúžiacimi na zdegenerovanie ich pohlavného ústrojenstva. Až 140 signatárov listu, medzi ktorými aj napríklad Graham Stringer, vysokopostavený lejbristický poslanec, ale aj ďalší, varujú, že ak sa takýto zákaz presadí, čaká nás rýchla cesta ku kriminalizácii rodičov. Upozorňujú, že takáto legislatíva tiež predstavuje riziko stíhania terapeutov, ktorí bezpodmienečne nepotvrdia túžbu dieťaťa po zmene pohlavia. No a ako to bude vyzerať v takom liberálnom svete, transgenderovom, možno aj takto. Futbalistke s podozrením na autizmus hrozí zákaz činnosti až na 12 zápasov za to, že sa spýtala dospelého transsexuálneho protihráča, či je muž, informuje o tom Telegraf. Udalosť sa stala počas prípravného zápasu v júli, keď jej tím nastúpil proti klubu, v ktorom hrajú aj dvaja transsexuáli. Futbalistka vo svojej obhajobe uviedla, že bola z prítomnosti transsexuála zmetená, pretože mal bradu a na sebe šperky či slnečné okuliare. Poprela však, že by sa za jej vyjadreniami mohla vyskúšať
vyskytnú nejaká transfóbia. Vyjadrila som však obavu z rizika vážneho zranenia, keďže ako 17-ročné dievča hrám proti biologickému mužovi, ktorý je oveľa väčší ako ja a veľmi fyzicky zdatný hráč, podotklo dievča, ktorého identitu Telegraf vzhľadom na citlivosť prípadu nezverejnil. Oblastná futbalová asociácia reagovala, že o incidente vie, ale pre prebiehajúce vyšetrovanie sa k nemu zatiaľ nemôže vyjadriť. Keby som vám to povedal pred 30 rokmi, tak si mi poviete, že som blázon. Predpoveď počasia. Najprv aktuálne počasie na Slovensku. Hmla v Prešove napríklad, v Lučenci, na Sliači, ale aj v Žiline. Inak slnečno na celom území Slovenska. Dokonca na Chopku je plus 10 stupňov. Oveľa nižšie teploty sú napríklad v Dudinciach, kde sú len 2 stupne, 7,5 v Urbanove, 9 v Gabčíkove, 7,5 v Bratislave, 9 v Nitre a v Kuchyni, 9,5 stupňa v Senici, len 8 stupňov Celzia v Piešťanoch, 2,5 stupňa v Prievidzi, 2 stupne v Žiari nad Hronom, 2 desatinky, ale pod nulou na Sliači, 3 stupne v Martine, 1 stupeň Celzia v Žiline, Liesek má 5 stupňov, Telgárd 3 stupne, 2 stupne v Rožňave, Poprad 4 desatiny nad nulou, čo tu máme, Bardejov 1,5 stupňa, 2 stupne v Prešove, 3 v Tisinci, 4 v Kamenici nad Cirochou, 3 v Trebišove a takmer 5 stupňov Celzia v Košiciach. Predpoveď hovorí, že bude slnečno. V dopoludnejších hodinách ojedinele ešte sa môže vyskytovať hmla alebo zamračené nízkou oblačnosťou. Teplota dnes vystúpi na 13 až 18 stupňov. V údoliach ojedinele okolo 11 stupňov. Teplota na horách vo výške 1500 metrov okolo 13 stupňov Celzia. No a ešte aj bude fúkať prevažne slabý. Na západe a severe miestami juhovýchodný vietor, taký dietný do 25 km za hodinu. Dopoludne na Infovojne s Adrianom. Aj s Norbertom Lichtnerom. Dobré ráno. Dobré ráno tebe, poslucháčom. A divákom, tak vravíš, že autistka má viac zdravého, rozumieš, ty kreteni, čo tieto súťaže usporiadávajú. Inak z toho denníka, ako ja nechápem, v tom denníku jem, počúvajte, ako ste mentálne retardovaní, alebo vás nútia sa prezentovať ako mentálne retardovaní. Ach, ja neviem. Hej. Tak oni napíšu, že jeden pár dokonca uvažoval o tom, že sa presťahuje do Európy. Vieš, koľko ľudí uvažuje nad koľkými vecami? Hej. A boli veci, kde nie je, že nejaký pár tam niekde v Minnesota. Ale Barbara Streisand a Cher v 2015 vyhlásili, ak vyhrá Trump, my sa sťahujeme do Kanady, nie že uvažujeme, my ideme do Kanady. Nešli. Si predstav. Hej? Preč. A ty napíšeš, že nejaký pár v Minnesota niekde na stredozápade nejakí slničkári uvažujú nad tým. No dobre, plno Američanov žije v Európe. Hej. Takže tak je to somar. Ako na čo to napíšeš? Ako čo teraz ty z 350 milióneho národa, štátu, hej, nejaký pár uvažuje, že ak vyhrá Trump, budú sa stiahovať do Európy. Čo ti zaručujem, že nepôjdu, hej, ale je dobre. Vaši čitatelia, čo tí hlupáčikovia, ako bude veľký exodus Američanov, alebo vyhrá Trump, Trump je zlá vec. Našťastie, nikto z vašich čitateľov nemá vplyv na voľby Spojených štátov amerických. Bohužiaľ majú vplyv na voľby na Slovensku. Tak sa veci majú. Adrianko, ideme hrať. Dnes máme dramaturgicky vysvetlím poslucháčom, divákom. Dnes bude kratšia relácia, o to intenzívnejšia. Nebude. Ako to? Sú zmeny, prečítaj si v tomto v WhatsAppe. Zmena určitá nastane a potiahneme až do 12. Hej. Ale najskôr sa budeme baviť po prestávke. Dobre. S Adamom Lučanským. Dobre, aj tak bude plná relácia. No, čo už teraz? Už som sa tešil, nevadí. Priatelia, to čo sme hrali ako? Dobré ráno. Cože? Nepočujem ťa. Že to, čo sme hrali? Jaj? Star Wars. Skúsi vyťahnuť čavlo, potom ma budeš počuť. Hej. Star Wars, však Carrie Fisher by mala narodenie dnes. A opäť výročníkové hranie v poludinaní po vojne. My máme na linke už prvého dnešného hostia na telefónnej linke, ten druhý príde naživo, zhruba 10.30,
ale ten prvý je poslanec Národnej rady za Slovenskú národnú stranu Adam Lučanský. Dobré ráno, Adam, pozdravujeme. Dobré ráno. Dobré ráno, pozdravujem všetkých poslucháčov aj vás. Pán Lučanský, počúvajte, vy by ste nemali v tom, mali by ste odísť z toho parlamentu, lebo podľa starého Šimečku sú tam iba zápasníci a vy tak nevyzeráte. Nezodpovedáte popisu. Zatiaľ. Aj dobre. Tak zabárajte si chleba, zabárajte si chleba s oným, so šrotom a potom nabeľte. Abo bočik, ako my to robíme. Hej, hej. A potom budete vyzerať tak, ako si predstavuje pán Šibečka. Starší, a možno závidí, že jeho syn sa nevydaril a nevyzerá. Tak neviem, aké pohnutky mal starší Šimečka, že opäť napísal niečo podobné. Ale tak v jeho prípade sme si už zvykli na takéto výlevy, však áno. Pán Lučanský, otázka hneď z kraja, a to nebude síce naša hlavná téma, ale máte, alebo dostali ste sa k ďalším novým zisteniam, čo sa týka smrti vášho otca? Ja som pred pár dňami dal takú jednu, nazvem to provokačnú fotku na internet. Je to vlastne z kamerového záznamu z väznice. Mnohí sa ma pýtali, že vlastne o čo sa jedná. Nemôžem povedať vlastne, kto je na tej fotke, ale hovorí to vlastne o tom, že samozrejme po celom tom čase, čo sa všetko riešilo s vyšetrovateľom, prokurátorom atď., tak vlastne sme dostali na všetko negatívnu odpoveď, avšak máme tam veci, ktoré stále neboli doriešené. Taktiež ako napríklad sfalšovaný znalecký posudok, a samozrejme manipulovanie dôkazov, kde vlastne aj na tej fotke sú ľudia, ktorí vlastne chodili, vchádzali, vychádzali, vnášali, vynášali veci. Takže máme tam nachystané niektoré také prekvapenia, ktoré budú tiež tam prekvapovať istých ľudí, bývalých funkcionárov niektorých. A veľmi radi by sme k tomu mali odpovede, čo sa stále ešte nedostáva, ale už sa tam pomaly rozbiehajú procesy, tak dúfam, že sa rozbehnú naplno. Toto bol ako taký provokačný obrázok, pretože nie je možné podľa mňa, aby všetci tí zodpovední ľudia sa nám fechtali na námestiach a robili si knihy, tlačovky a riešili si svoje, jak to povedať, heroické výkony za bývalej vlády. Nechcem teraz ukazovať prstom, ale všetci vieme, koho sa asi jedná. No, toľko z mojej strany k tejto veci. Chcem sa vás pýtať, vravíte, že posudok sfalšovaný, aké posudok? Čo bolo sfalšované? A prečo ten človek ešte nesedí, keď falšuje veci pre súd? Tak vlastne, že prokurátor skonštatoval, že to bolo v poriadku podľa neho, čiže ako bolo v rozpore s trestným poriadkom spraviť posudok, lebo vlastne nevyšiel ako mal, tak sa vlastne spravila dodatočná obhliadka podľa trestného poriadku v rozpore, pretože mali byť dvaja znalci, bol iba jeden, druhá znalkyňa podpísaná, ktorá nebola vlastne ani prítomná a sama to dosvedčila do zápisnice, že nebola prítomná, ale podpísala sa. No, právny štát na Slovensku, mal by som vyhrať. Počkajte, ale pri takom exponovanom prípade, ako bol prípad vášho otca, jakže ona tam nebola, jak si dovolila to iba podpísať? No to by aj nás zaujímalo. A koľko takýchto vecí urobila? A koľkokrát? A v akých prípadoch? No, to je dobrá otázka, pretože vlastne tam vo veci bol znalec, ktorý mal už v apríli toho roka 155. posudok. Čiže tiež máme také dosť pochybnosti o postupoch znalcov, respektíve celá znalecká komora. Respektíve, nechcem nikoho očierňovať, ale spraviť 155 posudkov za necelé 3 mesiace, 3,5 mesiaca je dosť. A verím tomu, že tam je viac takýchto kameňov úrazu, ale nejak sa to toleruje aj zo strany prokuratúry, ale toto sa ešte otvorí veľmi, veľmi skoro, veľmi rýchlo. Lebo samozrejme, ako je to veľmi exponovaný prípad, ale toto je iba jedna táto časť. Tam je veľa častí, ktoré neboli doteraz odpovedané. Napríklad ako nevypovedal Kaľavský, ktorého sme chceli, aby vypovedal o veciach, aj ďalších ľudí, ktorí sme potrebovali, aby vypovedali vlastne znalecky alebo čokoľvek iné. Všetko bolo zmetené zo stola, takže stále sa s týmto pasujeme. Sú tam ešte možnosti, na tých sa pracuje, tak uvidíme, jak to dopadne. Dobre. A keď nie, tak ako sú tam samozrejme ešte ďalšie mechanizmy, pretože my sme si ako samozrejme porezerili všetky záznamy, všetko, čo sa dalo, takže tam je ešte veľa iných vecí, ktorých sa dá vždy chytiť a z ktorých bude ľuďom nepríjemné. Teraz to akurát vyplávava na povrch aj iné veci, kedy sa vlastne dovydierajú zúčastnené strany
keď niekto pýta peniaze za rôzne predpojaté posudky, neposudky, rozsudky a podobné veci. Bavíme sa o sudcoch? Aj. Ale to sa predsa na Slovensku nerobí také veci. Nie, také nebýva, také ani nebýva. Také ani nebýva, pán Lučanský. Kdeže by, ak jaj. Koniec koncov už predčasom vyhlásil Robert Fico, že Slovensko nie je právny štát. A pokiaľ sa pamätám, tak aj v prípade vraždy Jana Kuciaka, jeden tzv. Analytik, vtedy prišiel s takou možnosťou, že stopy vrahov vedú na najvyšší súd. Ale odtedy sa o tom, aj si to veľmi dobre pamätám, odtedy sa o tom veľmi nerozpráva, tak neviem. Dobre, k inej veci sme sa ale stretli pri tejto bohumilej činnosti. Včera, teda 20. októbra 2024, sa konal pochod na podporu poslanca Kotlára a predpokladám, že ste boli zúčastnení, pán Lučanský. No, áno, tak. Ja som tam šiel ako verejnosť pôvodne, avšak bola vlastne od jedného rečníka taká rečnícka otázka, že či je tu nejaký poslanec alebo niekto z vládnej koalície, tak som bol vytiahnutý z davu. Samozrejme, ako, síce som tam šiel ako účastník podporiť, pretože ja som názoru, že vlastne správny politik je taký, ktorý sa nebojí postaviť pred voličov a verejnosti po voľbách. To je pre mňa taká ako mantra, pretože častokrát sú ľudia v situácii, že vlastne po voľbách už nikto ani telefón nedvihne. A toto je presne tá situácia, kedy aj Kotlar si myslím, že okolie, ktoré pred voľbami aj celkovo sa chcelo zúčastniť, tak teraz jak si len útočí a nekoná, alebo sa proste vzdáva zodpovednosti. No a pri tomto covide je podľa mňa najväčšia zodpovednosť, ktorá bola hlavne jednak ako tá psychická ujma, poviem to sprosto, na celom národe. Vidíme to, jak vlastne všetky tie covid opatrenia ľudí zdebilizovali. Všetci sedeli za počítačmi, za mobilmi. A teraz žneme dôsledky toho, samozrejme do toho tlačovky a nenávisť chrlená na internete. No a druhá vec je tá ekonomická, kedy viem to aj z vlastnej skúsenosti, kedy proste isté momky boli non-stop administratívne plné, ale vlastne nikto tam nešiel, ale vyfakturované bolo. A myslím si, že by niekto mal brať zodpovednosť za všetky tieto podvody, čo sa tam robili, aj finančného charakteru, ale aj iného. Že to mi nebere, že vlastne furt sa niečo čaká, ale pritom NKÚ dalo jasné stanovisko, všetci pred voľbami povedali, že to vyriešia, tak dúfam, že dostaneme odpovede čoskoro alebo v nejakej dohľadnej dobe. Robert Fico sa ku Kotlárovi vyjadril, ja som to mal aj v agentúrkach. Tento týždeň by sa s ním mal stretnúť. Poviem mu, aby teraz chvíľu nechal nabok filozofie a očkovanie a aby sa sústredil na miliardy, ktoré boli podľa premiéra vyhodené na hlúpe nákupy zdravotníckych pomôcok, vakcín, ktoré nikto nepotreboval. Kotlára chce poslať na NKÚ a iné inštitúcie, aby mu dali na to odpoveď. Kotlár podľa Fica predložil správu, v ktorej však tieto informácie neboli. Mám právo urobiť nejaké opravné opatrenia, povedal Robert Fico včera v teatri. Čakali ste v tej správe aj vy niečo iné? Či je toto mala byť súčasť tej správy, to neviem, pretože tam je viacero rovín a ja by som to rozdelil aj nasledovne. Napríklad na zdravotníckom výbore bola taká jedna zaujímavá diskusia, mimo záznam, samozrejme, vtedy aj opoziční politici sú inak, mimo záznam. A došlo vlastne k takej situácii, že bavili sme sa ohľadom WHO. Predseda výboru skonštatoval jednu vec, že WHO vzniklo ako dobrý nápad v zmysle zhromažďovanie zdravotníckého materiálu, nákup pre chudobnejšie krajiny, centralizovaný nákup a teda. Lenže ono to postupne zdivelo, že niekto zistil, že môže dať odporúčania. Následne tie odporúčania už môžu byť nariadenia a postupne počas covidu sme to videli, že v istom momente WHO si dávalo právomoc v podstate byť nad zmluvami, respektíve nad zákonmi daného štátu. A ono vlastne aj to, čo spravil Kotlár, že sme sa disociovali od niektorých tých vecí, a teda ono to samozrejme spravilo dosť takú lavinu, že zrazu aj iné štáty zistili, že môžu vyjednávať a neísť len hlupo po nejakých takýchto udičkách, že vlastne len sa nehajde si do kúta zahnať, že toto príjmite a poslúchajte. Ja si myslím, že tu by nemala byť nejaká nevolená entita, ktorá môže rozhodovať o takýchto veciach, že sa hneď zaradí nad legislatívu a vlastne iba tam si interne môžu robiť, čo chcú. Pretože myslím si, ako vo veľa prípadoch je tam cítiť silné farmaloby
kedy už toho nie je uniku. No a to ešte teda, aby som to povedal, jedna vec je teda riešiť tieto VHO veci, očkovania a teď. No toho sa ja nevyznám, ale druhá vec, podľa mňa aj na tieto ekonomickú časť by malo byť zhliadané a malo by sa to tiež riešiť. Nemalo by sa to nehať len tak. Ale tam samozrejme máme iné orgány než pána Kotlára. Presne to som sa chcel spýtať, že či náhodou toto nemajú riešiť policajti. No spýtame sa ich šéfa aj za hodinu, ale podľa mňa tieto ekonomickú trestnú činnosť by mali v každom prípade riešiť policajti. Čo si myslíte vy? Počkaj, dokonca Tomáš Taraba dal status včera. Myslím si, že pri vyšetrovaní podvodov ohľadom covidu by sme si nemali zamieňať pojmy a dojmy. Rozkrádanie miliárd cez nastrčené spriaznené firmy, vyberané netransparentne, momky pridelované kamarátom a ostatné verejne známe veci má na prvom mieste vyšetrovať polícia a prokuratúra, nie Peter Kotlár. Osobne by som očakával, že vzhľadom na rozsah podozrení, ktoré sa komunikujú už roky verejne, už dávno bude na polícii zriadený vyšetrovací tím a konať bude dňom a nocou. Vieme, že z veľkej časti aj dnešná konsolidácia musí reagovať na 24 miliardovú sekeru, ktorú tu vytvorili za 3,5 roka a je priamo následkom katastrofálneho manažmentu počas covidu. Preto si myslím, že Peter Kotlár by nemal naskočiť na hru, že on je nejaký vyšetrovateľ ekonomických podvodov počas covidu, pretože nie je a nikdy nebude. Ak by ho ktokoľvek do toho tlačil, aby sa tak tváril, len by vzbudzoval falošné očakávania verejnosti a možno by úplne zbytočne odkloňoval pozornosť od toho, že výsledky v tejto oblasti má prinášať polícia, na toto čakajú občania na prvom mieste. Neviem, čo pre vyšetrovacie orgány by mala byť vyššia priorita, ako vyšetriť to, kam sa podeli miliardy, keď nikde nevidíme nič postavené, vynovené, len všade dlhy. Možno nepriama výzva ministrovi Šutajovi Eštakovi, aby zriadil takýto vyšetrovací tím. A možno sa tak už deje, to sa dozvieme dnes. Teda dúfajme. Takže ja si myslím, že tá polícia mala konať už dávno. A keďže mala rozviazané ruky tá polícia, ako nám tvrdili Hamran, po prípade teda Čirkefogo alebo Mikulec, ak mala polícia rozviazané ruky, tak už v roku 2021 mal byť vyšetrovací tím, ktorý by sa venoval tejto ekonomickej trestnej činnosti. Nie je predsa možné, aby dokonca štátny tajomník, ktorého potom síce odvolali, mal 20 momiek a inkasoval 600 000 eur mesačne, 30 000 za jednu momku. Bez ohľadu na to, koľko tých paličiek niekomu strkali do nosa, pretože to bola automatická platba. Ty si mohol mať momku a nemusel si ani prstom pohnúť. Ani jeden jediný človek by do tej momky nemusel prísť a ty by si tých 30 litrov dostal takto. Dobrý biznis plán, nie? No, to by nechcel. To by sa niečo zle, no. Kto by nechcel. Ale toto sú vážne podozrenia. A keď má teda polícia rozviazané ruky, tak mala konať už v roku 2021. Ja si teda myslím, ja naivný blbec, občan Slovenskej republiky, ktorý to platil. A vy všetci so mnou, všetci. Všetci ste platili ľuďom luxusné dovolenky, vily, drahé autá. Všetci do jedného, všetci. A tak toto tu fungovalo. A na toto by sa mala pozrieť polícia určite. Tak aj na to sa budeme pýtať. Pán Lučanský? Otázka znie, že ako moc to bolo všetko legalizované, že vlastne vtedy si primali zákony hore-dole, takže myslím si, že niečo tam je kryté zákonom, že vlastne bolo prijaté, že pre prípad neviem akej núdze, neviem čo všetkého, že niečo tam bude kryté, samozrejme ako nebolo to čisté, si myslím, že tam sa nájdú pochybenia tak do očí bijúce. No a ohľadom tohto neviem, ja by som bol rád, keby tam konali hlavne NKU. NKU má určite informácie, aj konkrétne čísla, kto kde bol testovaný, v akom počte, kde sa robili podvody. Otázka znie, či tam nie je tak, že tam ruka ruku mie, že už sú tam proste, no, vieme si predstaviť asi v čom je problém, pretože tých zdravotníkov a tých ľudí, ktorí to prevádzkovali, zase nie je toľko veľa, takže to je jedna vec. No a druhá vec je však aj napríklad trnavskú firmu, ktorá prekupovala testy, to je hneď do očí bijúce. Takže toľko z včerajšieho protestu. Vlastne koľko bolo ľudí, keď už teda? Podľa mňa tak do stovky. Nebolo až tak veľa, ale akurát. Akurát. Bola tam aj Jojka, dosť to schytali. Dosť tam bolo agresivity, ale nebol žiadny incident. Dobre.
Dobre, teda, budete teda tlačiť, čo sa týka Slovenskej národnej strany, aj našu, tak ešte teda, aby zriadil vyšetrovaciu komisiu. Respektíve, aby policajti začali vyšetrovať. Od toho sú platení. Pretože tých peňazí sa stratilo strašne veľa. Ako to, toto je presne ten efekt, že vlastne v prípade niečo takého by malo byť odôvodnená nejaká návratnosť. Neviem, ako je to, však to povie asi pán minister, ako je to s tými stavmi policajtov, pretože furt to počúvame od opozície, že klesá počet policajtov a tak podobne. Ja neviem, aké sú čísla, či to vie zrealizovať vlastne minister, či má na to takéto mechanizmy, ako to, či by sa vedel nejaký tým tomu. Pretože viem, že na NKU sa tomu už venovalo, respektíve ešte sa si môže venovať. No, neviem. Ja by som očakával, keď NKU sa angažovalo v tejto veci, že kde sú teda výsledky nejaké. No, to by mňa zaujímalo. Však budeme tlačiť. Samozrejme, budú asi veci, ktoré si budeme rozprávať len tak ako interne, aby to nešlo do vonka. Myslím si, že by sa mala zmeniť aj komunikácia ohľadom týchto vnútrokoaličných pnutí, aby sa to nekomunikovalo zbytočne vonku. Tak ako to všetci avizovali, že všetky tieto žabomíše vojny aby prestali a ja som za. Malo by sa komunikovať len interne. Toto je jedna z vecí taktiež, ktorá by sa mala riešiť, pretože to je veľké utrpenie, ktoré celé Slovensko dostalo a nikto za to neberie zodpovednosť. A podľa mňa by sa to malo riešiť. Takže budeme na to tlačiť a budeme samozrejme tlačiť aj na ďalšie veci, ktoré sa vlastne podarilo pretlačiť. Mimo iné napríklad v tom balíku tiež, konsolidačnom balíku tiež sa nám podarilo niektoré ústupky, aby sme dostali samozrejme napríklad veci ako transakčnú daň, hej, to je veľmi nešťastné. Ja by som bol rád, keby sa to budúci rok zrušilo, ak sa podarí kde si inde ušetriť. Napríklad však už aj Taraba to avizoval dávnejšie, že keby len na ministerstvách poriešili poistky za štátny majetok, ktorý netreba, tak každé ministerstvo vie tých 100 miliónov ušetriť ročne len na tomto. Takže ako robia sa, tak všeobecne do politiky teraz zabrdnem, že robia sa teda aj nepopulárne kroky. Je to samozrejme ako na našu škodu, potom na benefit opozície, pretože ono v opozícii sa ľahko kričí, vykrikuje. Napríklad včera bol Greling v relácii a vykrikoval vlastne to, čo by oni teraz to isté robili a ešte horšie. Alebo pán Odor, keby bol vo vláde, tak to by bolo ešte horšie. Takže si myslím, že takto ako je nastavená koalícia aj z pohľadu všetkých tých síl a politiky, čo je, tak je optimálne. Neviem si predstaviť, ako by to mohlo byť inak. Mm-hmm. Teraz budem hnusný, pán Lučanský. Kedy bude za SNS pomočka Patrioty? Dobrá otázka. Nechcem zase úplne provokovať týmto smerom, ale je to také... Ale ja tiež, som tu na to, aby som provokoval. Tak a dobre. Ako narokovať si to do hocičo, schváliť to musí aj tak parlament, takúto zmenu. Takže neviem, či je to priechodzie, bo možno by som si za to hlasoval sám asi. Nárokovať si môže každý, kto chce, čo chce. Druhá vec je podľa mňa, takéto veci sa mali vyriešiť pred voľbami, alebo minimálne nejak strategicky rozumne. Nie za rok, do roka aj do dňa pýtať všetko, alebo nejakým mechanizmom proste zrazu tlačiť na ďalšie nároky. Samozrejme, o tom je politika, kto si ako vie, čo obhajiť. Ale príde mi to ako veľmi cestné meniť si za pomočkou niečo len preto, aby sa to zviditeľnilo, že vlastne je súčasťou, keď ono to súčasťou je aj tak. Keďže je to o ľuďoch, politika je o ľuďoch, nie o nejakých názvoch a pomočkách. Takže asi toľko. A neviem, či sa k tomu ešte chceme vracať, to je podľa mňa... Berte to ako podpichnutie. Ako prečo dobre. Nie, treba si to pripomínať, aby sa veci neopakovali zbytočne, myslím zase... Ak by to mal schvaľovať parlament, ja si myslím, že parlament by to schválil, len aby nastrelili Danka. Takže tam nevidím problém. Však Adrian. Slinečka by to poschvaľovali raz, dva. Aj. Začína sa ďalšia schôdza Národnej rady, pán Lučanský. Je v pláne napríklad volenie členov rady RTVS, teda STVR, pretože sa pýtali aj ministerky kultúry, že sú tam nejaké problémy. Bude to v pláne, alebo ešte stále sa s Hlasom naťahujeme? No, toto je znova na to, aby si chlapci sadli a vyrokovali si to, pretože už ma to nebaví, pretože takisto mediálna rada už mala byť rok vymenovaná v podstate, nie stále.
to isté rada STVR. Už mala byť vlastne v júni, v júli, či kedy sa to schválilo, malo to byť hotové, nie stále. Čiže tu sa vlastne cyklíme, že tam je vždy niekto vybehne s prvkom, že chce tam toho alebo hen toho. Ja napríklad mne to príde ako scestné, že keď raz má niekto rezort riadiť a bere za ne zodpovednosť politickú, personálnu, hociaku, dokonca aj trestnoprávnu, tak by si tam mal sám povedať, čo tam chce. A nie, že tam externe sa navážajú ľudia, ktorí s tým prakticky nič nemajú. Bavíme sa o strane Hlas teraz, aj? No, áno. Tak, dobre. To, odkiaľ prídu tie nominácie, to je prakticky jedno. Tam ide proste o to, že kto to riadí, tak ten si nech si to riadí a bere za to zodpovednosť. Pretože raz, keď sa tam nominuje rada, ktorá je nekomfortná a externá, tak proste to povedie len do zahuby. To je ako napríklad Progresívne Slovensko častokrát hovorí v rozprávach, že na všetko by mala byť nejaká rada. Nejaká správna rada, dozorná rada, bla bla bla. A potom nejaké komisie, podvýbory, výbory, výbory, komisie a teda a teda a teda. Že vlastne ten minister ani nemusí o ničom rozhodovať. Dobre, tu vás zastavím. Keď stretnete toho debila Šimečku, spýtajte sa, kto to bude platiť, lebo ja to platiť nebudem. Jeho debilné komisie a rady. Ja si myslím, že veľa tých PSK-rov by to robilo aj zadarmo len preto, že tam by si mohli mať nejakú funkciu, zastávať nejakú funkciu. Bože môj. A to je napríklad pri školstve tento problém, že tam by to tak rozbujnilo sa týmito všetkými orgánmi, ktoré by o všetkom rozhodovali, že vlastne minister by prišiel do funkcie, aby sa mohol len točiť na stoličke. To je taký podľa mňa ideálny stav, ktorý je popisovaný v parlamente, že takto by to malo fungovať. Tak taký minister by som chcel byť aj ja, len sa točiť na stoličke a brať plat. Myslím si, že Druky ťa nepustí. Ja ozaj Druky má, zase, počúvaj. Novela školského zákona z dielne ministerstva školstva ministra Tomáša Druckera obsahuje kontroverzný návrh, ktorý v minulom volebnom období neprešiel Grehlingovi, o čo ide. Išlo o tému spätného vydávania dokladov o získanom vzdelaní tým dospelým osobám, ktoré si zmenili pohlavie. Tieto doklady, teda napríklad vysvedčenia, mali podľa Grehlingovho návrhu obsahovať zmenený údaj o pohlaví bývalého žiaka. Stredné či základné školy by tak museli na požiadanie vydať vysvedčenie so ženským menom mužovi a vysvedčenie s mužským menom žene. Vysoké školy už majú túto povinnosť od roku 2018, keď ju presadila vláda Petra Pellegriniho. Len tak mimochodom. Pozriete sa na to, lebo ako poradím vám, pán Lučanský, skúste si vyžiadať cez 211 alebo z pozície svojho poslaneckého mandátu, koľko ľudí na Slovensku prešlo legálnou tranzíciou za posledných 10 rokov. Skúste si. Kvôli komu sa to robí? Kvôli komu sa to robí? Či sa to robí teda kvôli ľuďom alebo kvôli agende? Podľa mňa sa to robí podľa kvôli nejakej smernici alebo nariadeniu, ktoré ešte len príde, aby sme boli už komfortní. Lebo napríklad generálna prokuratúra s tým nemá problém. Napríklad. Zistíme. Akože to, neviem, či to je prioritný problém Slovenska. To sú také veci, že ja sa čudujem sa dotlačiť takéto veci do zákonov, do vecí, no ale však už. Dobre, pán Lučanský, máte ešte na srdci niečo okrem šelestu? Na srdci mám kameň tu na v parlamente, za chvíľu začne schôdza zajtra, takže to tu bude jak v zoo. Čakáme na to. No, okrem týchto vecí neviem čo je také zaujímavé. Samozrejme, ako rieši sa kopa zákonov, je ich tam hádam zo 10 aktuálne od nás, takže budú z toho ešte denníky dosť rozrušené. Tak uvidíme, že ako to zvládnu, či nebudú mať Xanax na ráno. Na chlebík rozdrbiť v lyžičke, tak, a na chlebík posypať. Potom človek prejde bez újmy. Vy utekáte teraz na výbor, ak sa nemýlim. Takže sme to napasovali tak, aby ste mohli vystúpiť v vojne. Pán Lučanský, ďakujeme veľmi. Ďakujeme. Ďakujeme aj za časopriestor. Tak, hosťom teda na linke bol Adam Lučanský, poslanec Národnej rady za Slovenskú národnú stranu. My tu ešte ministra nemáme. Tak ale ideme hrať, poďme hrať. Hrať a počkáme ho nejakým spôsobom. Uvidíme, čo bude a nebude. Ráno, priatelia, pozdravujeme vás z oboch štúdií. Dobré ráno, počúvaj, nebol Danko cez víkend vo Francúzsku? Prečo? A polícia v západnom Francúzsku začala vyšetrovanie. Niekto z Teslov narazil do dopravných značiek. A to nie je semafor. No tak ale, však to je tyčka, čo je pri ceste, nie? Nejaká Tesla
počúvaj, začala, sfajerovala, všetci štyria, čo boli v nej, sa usmažili v nej. Aj. Takže asi toľko, aj niekedy večer otršite na 11, sobotu, nedaleko mesta Mele. No. A samozrejme, že Tesla už mala problémy s týmto, v lani v decembri stiahla viac ako 2 mol recall, viac ako 2 milióny svojich vozidiel v Spojených štátoch, aj v Kanade. Príčinou boli rizika spojené so softverom autopilota a potenciálne zvýšené riziko kolízie. No, tak. Čo vám mám povedať? Teraz zime, ak je veľmi zima, aj tak si daj, sadni si do elektroauta, možno ťa zohreje, možno viac než si budeš očakávať. No, vybraj, to horí aj 2 týždne. Aj toto je hrozné niečo. Ľudia sa nechali nabaláchať na somariny, rozumieš, kvôli tomu, aby niekto mohol zarábať strašné prachy. A sú ochotní. A tak to je takisto, jak s tými onými, s tými, čo to volajú, vakcíny a kde čo. Nechajú sa nabaláchať a potom sa čudujú. No tak sa nečudujte. Lebo si myslíte, že veľké korporácie, politici a bankári robia všetko preto, aby vám bolo, a lekári a farmaceutické firmy robia všetko preto, aby vám bolo dobre. Tak si to myslíte. No. Aj naďalej. No však jasne, ja ti to vyhovárať určite nebude. Ja som, včera som pozeral o 5 minút 12, kde bol Danko s Majerským, so súdruhom. Súdruh Kresťan, tak ho musíš oslovať plným menom. Súdruh Kresťan. A v závere tej debaty prišlo aj na Kotlára. A možno sa mi to podarí nájsť za jazdy, uvidíme. Ani o krôčik ste neustúpili. A naozaj... Nemôže fungovať Národná rada tak, že... Naozaj som od Majerského nečakal takýto útok. Dodnes by sme jedli konskú pastu Ivermectin, lebo váš... Našim starostom pomáhať. Na rozdiel od vás, ja viem regiónom pomáhať. Dokončite, pán Danko, prosím. Vy viete akurát tak možno prepašte na rieka. Ja sa iba čudujem. Jedna veta, pán Majerský. Ak by sme išli vašou filozofiou a vašou politikou, dodnes by sme jedli konskú pastu Ivermectin, lebo váš poslanec je proti vakcinácii. Čo ste to zase povedal? A povedal som presne to, čo chcete, je realitou. A chcete mi povedať, jednoducho, že očkovanie zastavilo človek, ktorý spochybňuje vedecké očkovanie dôkazy. Zastavilo COVID, chcete povedať? Spochybňuje očkovanie? Vedecké dôkazy. Nie. Takého máte poslanca v Národnej rade a spolnomocnenca. Ja by som sa hambil za takého poslanca. Pán Danko, ako vnímate nespokojnosť s pánom Kotlárom? Tam znela aj útoky, zo strany prezidenta. Útoky do Kotlára sú účelové, aby sa odpútala pozornosť. Viacerí ministri na neho útočili. Útoky do pána Kotlára sú účelové za zlyhanie zodpovednosti aj pani Dolinkovej, aj pána Eštoka. Pán Eštok musí tieto udalosti za 3 roky vyšetriť. A čo sa týka očkovania, nie očkovanie zastavilo COVID, aby bolo jasné. Jednoducho všetky tie témy, ktoré tu boli, národ sa buď vadí za Ukrajinu, Rusko, alebo kto sa očkuje, neočkuje. Buďte reálny politik. Prestaňte tu rozprávať, že len biela a čierna. Sme na hanbu všetkým okolitým krajinám, že máme spolnomocnenca, ktorý spochybňuje vedecké dôkazy. Ale ešte raz, on jasne pomenoval problém. A to neznamená, že nemá právo na svoj názor. Dodnes by sme jedli konskú masť Ivermectin, keby sme išli podľa neho. Viete čo? A ja som si dal Ivermectin, keď som mal COVID. No, tak to je obraz toho. No a čo? A čo som si mal dať, keď neboli... Aspoň ste nemali parazity. A čo som si mal dať, pán Majerský, čo som si mal dať? Čo som si mal dať? Ticho. Keď nikto nevedel, ako riešiť COVID. Jasné, očkovanie by ma zachránilo v tej dobe. No, ja nie som očkovaný. Ja sa čudujem, pán predseda, ja sa čudujem. Dobre, ešte raz. Očkovanie niekomu pomohlo, niekomu nie. Ale neznamená, že očkovanie bolo riešením. A darmo sa budete usmievať. Taký je skutočný stav. Otvorme ešte jednu. Konskú pastu by sme žrali doteraz. Pán Majerský. Naozaj? Ja sa čudujem, pozri sa. Bol ticho. On sa snaží vystupovať ako kresťan a rádo by nejaký slušný človek a toto. A ja sa čudujem, že je schopný takto nízko ísť. Ja som, ale ja nie som predseda strany kresťanskej.
Nie, že by som mu teraz vyčítal, čo ja nerobím, hej, ako to nejde, ale a, nazýva to konskou pastou, vieš, a dokolečka to opakovať, hej, a takisto, jak som nikomu nevrel, aby si nebral Ivermectin, takisto som nikomu nepovedal, aby sa nedalo píchať. No tak čo? Tak si sa dalo píchať. No. Ženu máš liberálku, až to bolí. Je opichaná. Je opichaný tento, nie, tento súdruh kresťan. Ja neviem. Hej. Ale myslím si, že a, napriek všetkým, keby to bolo vedecky dokázané, hej, čo nie je, lebo nie je, hej, ale keby to aj bolo, keby neviem, čo ste dokázali vedecky, ak niekto sa rozhodne o sebe, dospelý človek, že to nebude brať, alebo si dá niečo iné, alebo skočí z mosta, hej, je to jeho plné právo. Ty nemôžeš nikoho nútiť do ničoho. Koniec potka. Keby chce jesť Ivermectin, alebo na rakovinu bude žrať lentilky, je to jeho vec. A ty ho nútiť nemôžeš. A môžeš mať 1000 vedeckých dôkazov, ktoré samozrejme nemáš. Hej, ale keby si ich aj mal, čak, nech sa ľudia rozhodnú. Niektorí sa rozhodli tak, zomreli. Iní sa rozhodli inak, zomreli. A niektorí sa rozhodli tak a prežili, a niektorí sa rozhodli tak a prežili. Takže ako čo? Nemôžete ľuďom vnucovať niečo? Môžeš ani názory svoje nemôžem. Povedz si svoj názor, áno, je to vedecky dokázané, mala by si vytiahnuť nejaké vedecké teda štúdie, ktoré to dokazujú. Hej. A ten človek, niekto iný povie, že nie, ale vedecky je dokázané, že to škodí. No a ten človek sa musí sa rozhodnúť sám, lebo je to jeho zdravie, jeho telo, jeho život. Koniec. Ako o čom sa chcete baviť? A takýto človek sedí v zasratom parlamente? Rozumieš, koho zastupuješ, mi povedz? Majerský, koho? Čítal pán predseda KDH výstupy z Kochovho inštitútu, že všetky tie nezmysly boli politickými rozhodnutiami. Nie na základe vedy. 2 metre odstup a podobne. Fauci to priznal v kongrese. Hej. Potom títo kreténi priznali, že to preberali od Fauciho, čo si Fauci vymyslel zo svojej kamarát nejaké 6 stôp, dobre, oni z toho robili 2 metre, hej, a Nemci tam chodili policajti s palicami a kdejaké somariny. Fauci a jeho tým si to navymýšľali, aby ste to prevzali. Ale a je to vedecké, ja viem. Dôkazy, hej. A bude ti to tvrdiť, rozumieš, do aleluja, aj keď už je to dávno vonko a tí ľudia sa priznali, že podvádzali, že klamali, že zavádzali. Napriek tomu on ti do poslednej chvíli, ja neviem, či Pfizer mu proste dáva dávky každý deň, alebo kvôli čomu to robí, alebo iba kvôli tomu, že je hlupý, ak batok žihlavý. Ja neviem. Ani ma to veľmi nezaujíma. Áno, veď sme počuli na základe vedeckých dôkazov, 2 vakcíny a už to bude sloboda. Potom prišla 3. dávka, potom prišla 4. dávka. Sama Veronika Remišová mala 3 dávky a mala 3-krát COVID. Ten 3. bol úplne že hrozný. Ja som nemal ani jednu dávku a COVID som nemal vôbec. Čím to asi bude? Ľudia majú zlé skúsenosti. Niekto mi poslal nejakú SMS-ku, ale alebo niečo, niekto tam písal, že žije v Portugalsku, ja neviem, v nejakom mestečku, že tam ľudia kapú, čo sú opichaní. Ej, ako tuto viem, nedaleko odo mňa, a kamoš veľ, že tiež tam nejaký, ani 30 rokov nemal. 4-krát šlahol, mŕtvica. No, tak už nechodí do práce, už je na invalidke, už sa klepe celý deň. Ej, už robí to, čo robí táto konkubína. Ej, 4-krát si šlo. Ale samozrejme, že to nie je od vakcíny, ktorú teda od tej stračky, čo voláte vakcína. To je od toho, že 28 alebo 29 ročný chlapec proste dostal mŕtvicu. Veď to sa deje každý Boží deň. Aj sa to dialo predtým, že? No. Ale veď ja od lekárov počúvam a od ľudí v zdravotníctve, že toľko prípad turborakovín a rôznych poškodení, že to ešte to si nepamätajú. Ale bude ti to zatlkať, každý jeden z nich, vieš. Dokonca však som minule som to čítal z toho príbalového letáku tej novej vakcíny, ktorá má prísť na Slovensko proti covidu. Možno už sa aj očkuje, ja neviem. Lebo dokonca som sa dočítal, že aj ambulantní lekári budú môcť očkovať. Očkovať by mali len ambulantní lekári na základe toho, čo má ten človek v karte. Nie vo veľkokapacitných strediskách. Však, pán Salaj,
bez toho, aby ste toho človeka poznali, ste mu šľahli dávku, bez toho, aby ste vedeli, aké choroby má alebo aké kontraindikácie tam môžu byť. V samotnom tom letáku bolo napísané, že sú možné ochorenia srdca, zápal srdcového svalu a tak ďalej a tak ďalej. Sám výrobca to priznáva. A ja zopakujem ten príklad s tým autom, že ty si kúpiš auto, dostaneš 7 rokov záruku na lak, treba 5 rokov alebo 100 tisíc na motor, ale brzdí, výrobca, táto ti záruku nemôžem dať. Nemôžem ti dať na to záruku. No, nie, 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 nie. To musí prevziať zodpovednosť, keď ti zlyhajú brzdy niekto iný. Najlepší štát, nie predajca, výrobca, najlepší štát. Hej? To isté sa dialo aj pri tých experimentálnych vakcínach. Lebo sa schválili len dočasne Európskou úniou, lebo to nemali vyskúšané. Hej? Aj pána nebohého Krčmeryho sa pýtali, že tie vedľajšie účinky dlhodobé, že no však to o 5 rokov zistíme. No, o 5 rokov ako tomu dotyčnému to bude predplatné, že niečo zistíme. A teraz, výrobca Pfizer dodal vakcíny, my sme ich zaplatili, 5 miliónov sme vydrbali cez okno. A tento výrobca odmietal prevziať zodpovednosť za prípadné vedľajšie účinky. Že nech si to teda vlády, ako vlády nech si to prevezmú. Čiže neveril Pfizer vede? Ktorej my máme veriť? Sám výrobca neveril vede? Neveril výrobku, ktorý vyrobil? Veď sú to vedci, veď sú to filantropi, ktorí zachránili naše životy. Sme počúvali počas toho obdobia od decembra 2020, kedy sa prví dali zaočkovať. Prví vrátane Krčmeryho, Čaputovej, Šeligu a ďalších. Čo? Vakcína je sloboda. A potom, keď si prečítal štatistiky z NZCI, v decembri 2022, tak si zistil, že tí, čo mali COVID, 70% z nich boli plne zaočkovaní. A v jeho boh, čo dostala zo začína, stále nejakú B12, nejaké droždie. Niečo ti pustím. Vždy, dobre vieme, že politici naši, aj nielen naši, aj zahraniční, napríklad Václav Klaus, Gerhard Schröder, a ďalší, ako náhle výjdu z tej politiky von, tak tú retoriku svoju zmenia. A cítia sa slobodnejšie. Prevezmu našu, hej. No. Hej. Ako napríklad Richard Sulík. Áno. Dobre. Aj keď cítim tam trošku dvojaký meter. Vy ste v rozhovore pre Štandard povedali, že keď už budete písať, tak sa budete cítiť o niečo slobodnejší, odcitujem to. Keď som v roku 2021 povedal, že Rusi Krym nevrátia, bol z toho veľký poplach, nakoniec sa ukázalo, že Rusi sú ochotní preto viesť vojnu, pričom nič dnes nenaznačuje tomu, že by sa ho niekedy chystali vrátiť. Zjavne som povedal holú pravdu, ale ako predseda strany som musel brať ohľad na stranu a poslanecký klub. Teraz, keď už nebudem ani poslancom, sa mi bude vyjadrovať ľahšie. V čom ste sa doteraz museli brzdiť? No v tom, že kadejakí moralisti sa začali hneď zavzdušňovať. Napríklad, keď som povedal pred 3 rokmi, hej, to, že Rusi Krym nevrátia, tak tu kadejakí euroatlantickí sráči začali strašne pohoršovať, že jak som to... Euroatlantickí sráči? Áno, Mikloš, úplne typicky, hej. A začali sa pohoršovať, on teatrálne išiel vystupovať z toho mojho kolegy a že jak som to mohol povedať, že trpím geopolitickou slepotou. Áno, to mi sa napísal. No tak trpí v prvom rade on, lebo vrátili ho, idú ho vrátiť. Si myslíte fakt, že ho vrátia? Však už všetci vidíme, že ho nevrátia. Hej. No, ale oficiálna pozícia Slovenskej republiky bola stále, že by ho vrátili. Ale počúvajte, ja som nepovedal, že Rusi by Krym vrátiť nemali. Ja som naopak veľakrát povedal, že to, že Rusi Krym obsadili, bolo v rozpore s medzinárodným právom. Len to samozrejme, to nejak si už nikto nevšimal. Ale to som povedal o mnoho častejšie, ako to, že Rusi Krym nevrátia. To som povedal jedenkrát. Ale zároveň realita je taká, že aj keď to bolo v rozpore s medzinárodným právom, tak realita je taká, že Rusi ten Krym nevrátia. A my teraz, keď si tu budeme všetci navzájom hovoriť, že Rusi Krym vrátia, tak iba oddialujeme nejaké skutočné riešenie, alebo páchame ešte väčšie škody. V tomto prípade ešte aj škody na ľudských životoch. Ja tú vojnu dnes považujem za úplne zbytočnú. Normálne vybilo poistky tomu dotyčnému redaktoru. Vyslovene. Hej. Tak. Inak k tomu očkovaniu píše mi Tereza naša. Ako iste viete, tak pracuje na onkológii.
Pozývam Majerského na onkológiu. Tam uvidí vedecké dôkazy a koľko ich prišlo tak, že by im už ani jeho svetená voda nepomohla. Nie preto, že prišli neskoro, ale preto, že to bolo tak agresívne, že už sme nemohli robiť nič. No, a k tej vede, aj lobotómia bola kedysi top liečebným postupom. Keď bol mladý Majerský vtedy. Hej, hej. Je vidieť, že mnohí z našich politikov tej vede naozaj veria. Tak nech veria, no. Mnohé boli vedecké. Musím jednu vec povedať. Nikto nemá s vedou, so skutočnou vedou nemá nikto problém, podľa mňa. Hej. Vždy je to nejaká teória, ktorá sa musí dokázať. Tí ľudia sú chytrí, proste ja poznám plno ľudí. Ja s vedou nemám problém. Mám problém s vedcom, ktorého si kúpi farma firma alebo nejaký zastratý politici alebo bankári. A v tej chvíli je irrelevantné, či je vedec, či je lekár, či je raketový inžinier alebo kope niekde základy. V tej chvíli je to jedno, je kúpený. Treba si uvedomiť, kto financuje Európsku liekovú agentúru. Z 85% sú to práve farmafirmy. Tak na základe čoho potom bude vydávať Európska lieková agentúra svoje povolenie? Na základe toho, že vám chce dobre, alebo na základe toho, čo chce farmafirma? Treba sa nad tým zamyslieť. A my si ideme zahrať. Oj, áno, už? Tak skoro, tak rýchlo, tak ideme. Dobré ráno prajem všetkých. Dobré ráno, 10.30, presne. 10.30, presne, tak ako bol slúbil, tak aj prišiel minister vnútra, pán Matúš Šutaj, ešte v štúdiu Juch. Vítajte. Dobre, neskoro ráno prajem. Dobré ráno, vítajte. Podarilo sa, trikrát sme sa snažili dostať pána ministra do štúdia, vždy pracovné povinnosti to znemožnili. Dnes sa to podarilo, aj keď mal prísť už o 10. Ale aj keďže sme flexibilní, mladí, úspešní, šikovní a perspektívni, vedeli sme to posunúť a pán minister tu bude až do 12.00, aj keď plán bol, že tu bude len do 11.30. Našiel som. Hurá. Chcel by som sa spýtať pána ministra takovú jednoduchú otázku. A veci sa dejú, veľmi veľa vecí sa deje. Neľutujete ešte, že ste vstúpili do vysokej politiky? To som sa skoro opýtal. Čo? Rovnakú otázku mi dáva každý deň moja polovička, keď prídem domov a hovorím, že fú. Možno vaša manželka je chytrejšia než vy, ale to ja neviem, hej? No, určite je chytrejšia a každý deň mi hovorí, ale veď si spokojný, baví ťa to? To si chcel robiť? Ale začnem tým, že sa ospravedlňujem teda všetkým poslucháčom a divákom informujem, že až taký dlhý čas mi to trvalo, kým som sem prišiel. Tých povinností je ozaj, že veľa a od toho 1. júna to nie je iba na jednom pleci tá ministerská funkcia, ale ešte na druhom tá predsednícka funkcia predsedu strany Hlas. No a samozrejme potom aj rodinné povinnosti, pretože som v prvom rade, a to hovorím, aj keď doma mi to neveria, otec dvoch detí a snažím sa to nejako kompenzovať. Nepamätám si úprimne voľný víkend, ktorý som mal. Za posledného pol roka určite taký nebol, že by bol komplet dvojdňový víkend, kde by som nemusel nikde ísť. A to je aj odpoveď na tú vašu otázku, či neľutujem. Tak čo, ľutujete alebo nie? Neľutujem, pretože... No dobre, uvidíme, či vám zmeníme názor do konca relácie. Aby som akože veci zmenil, veď sme v opozícii 3,5 roka kritizovali tú predchádzajúcu vládu. Bili sme sa za to, aby sme mohli niečo pre ľudí zmeniť. A tie chvíle, kedy to akože trošku ľutujem, je kedy, keď možno, že vzájomne s partnermi, ktorými to chceme robiť, stojí nás to viacej energie dohodnúť sa s partnermi a viacej energie venujeme častokrát sami sebe, ako by sme mali venovať tomu, na čo nás ľudia zvolili. To je nezrelosť tých partnerov a tých zúčastnených. Taký, že ma to trošku nahnevá. Ale nie som frustrovaný a poviem, že tak, ako som pred necelým rokom nastupoval ozaj s úprimným odhodlaním, energiou a aj takým pozitívnym elánom na pozíciu ministra, tak rovnako to odhodlanie a energia mi nechýbajú. Snažím sa držať vo forme aj tej fyzickej, ale aj tej mentálnej a tým pádom sa to robí ľahšie. Aj keď musím povedať, že na tú fyzickú som čítal včera článok na denníku N, no že teda máme príliš veľa svalovcov v politike, asi by sme to nemali robiť a držať sa vo forme je pre liberálne médiá zjavne obrovský problém, tak pre úplnosť, pán Štok, že sa snažím byť živý, zdravý a fit. Pre úplnosť chcem iba podotknúť, hej, že ako nie je veľmi férové sa vyhovárať na to, že stali ste sa aj predsedom strany, keďže všetkým je jasné, že pán prezident vám s tým veľmi pomáha.
takto myslíte s predsedovaním? Áno, s tým, jasne. Tak musím povedať, že ja sa s pánom prezidentom som sa stretol naposledy, keď sme riešili zmenu na poste ministra zdravotníctva a v rámci tých stranických debát, ja by som si želal, keby som možno mal viacej času aj na nejaké debaty s ním ako s priateľom, ale aj on je pomerne rozcestovaný, vy vidíte, že to nie je prezident, ako bola pani Čaputová, ale že potom Slovensku chodí a ozaj aj zahraničí tú krajinu reprezentuje a hovorí o nej nie tak, ako hovoril bývalý prezident Kiska, že je to mafiánska krajina, ale o Slovensku hovorí pekne. No myslím si, že môžeme byť radi, že takého... Dobre, tak vám poviem... Ja poslucháčom Infovojny... Poviem vám to inak. Nebáme amerického agenta pána Korčoka a vojnového štváča. Skočte k nemu na kávu a povedzte mu, že Peter, si prezidentom, už nie si predsedom strany Hlas. To si on veľmi dobre uvedomuje a... Poviem, ja si myslím, že niekedy mu to uniká táto realita. A to si ja nemyslím. Ja som nevidel také nejaké zasahovanie ani mediálne, ktoré by pôsobilo, že je nejakým našim aktívnym členom alebo niečím podobným. Je prezidentom, on nechcel byť ani prezidentom politických strán, chcel byť prezidentom ľudí a ja si myslím, že sa mu to darí. Veď koniec koncov minulý týždeň, keď bol v Nitre, tak skritizoval systém, ktorý mám na starosti na ministerstve vnútra ja, ten systém na registráciu cudzincov. Takže hádam, aj týmto dal jasne najavo, že stojí nad tými politickými stranami, stojí aj nad koalíciou a samozrejme ja verím, že budeme v rámci tých ďalších troch rokov, ktoré nás čaká, tvoriť partnerov. Vláda, parlament a prezident, pretože tak by to malo byť, aby sme boli nejako spojení a že aj keď budeme mať možno na veci rôzne názory, tak to Slovensko budeme spoločne ťahať. Nejako to bolo v minulosti, keď tu bol prezident Kiska alebo Čaputová a premiérom bol Robert Fico alebo Peter Pellegrini. Vtedy to nefungovalo. Dneska si myslím, že všetky tie predpoklady na to, aby Slovensko išlo tým správnym smerom, tu máme. Máme prezidenta, ktorého sme chceli, máme vládu, ktorú sme chceli. Ešte nám treba aj predsedu parlamentu, tak aby to boli tri svetoplukové prúty kompletne. Hej, ale som sa dozvedel, že teda chcete to vyriešiť do konca roka, tento spor, kto bude predsedom parlamentu. Prezraďte, ako pôjdete na to. No, pre mňa je... Keď som išiel do politiky, aj ako človek, tak vždy bolo pre mňa alfa omega dodržiavanie dohôd. A podanie ruky je pre mňa absolútne zásadné. A podanie ruky je, aj keď si podpíšeme nejakú dohodu. A tá dohoda, na ktorej stojí táto koalícia, sa volá koaličná dohoda, koaličná zmluva. Tá je podpísaná. Ešte dovčera nikto neprišiel s tým, že by sa mala otvárať. A tá koaličná dohoda hovorí jasne o tom, že prezident, respektíve predseda parlamentu, má byť nominovaný stranou Hlas. Čiže ja iba budem apelovať na našich koaličných partnerov, aj na pána Danka, aj pána Fica, že, a to si povedzme úprimne, veď ja neviem, či poslucháči Infovojny majú iný názor ako ľudia, s ktorými ja som sa po Slovensku stretával posledné 3-4 mesiace, ktorí mi hovorili, že nechápu tomu, prečo koalícia má problém zvoliť svojho predsedu parlamentu, keď máme 79 poslancov, keď tu ešte 3 roky chceme vládnuť. Hádam, mi niekto nechce povedať, že je normálne, že sa budeme tváriť, že 3 roky nebudeme mať druhého najvyššieho ústavného činiteľa zvoleného. Pre mňa to normálne nie je. A záhlas môžem povedať, že my sme pripravení tú voľbu absolvovať zajtra. Nezachytil som, aby spochybňoval nomináciu Hlasu pán predseda vlády, pán Fico. No a teraz je to už iba na Andrejovi Dankovi, aby pochopil, že predsedom parlamentu nebude. A aby sme našli zhodu na mene, ktoré bude pán Danko ochotný aj so svojím poslaneckým klubom. Pane Štok, ja súhlasím s tým, čo hovoríte, ani ja nechápem, že prečo ešte nie je predseda parlamentu. Takisto ako nechápem, prečo nie je zvolená mediálna rada a rada STVR. Áno, čo sa týka mediálna... Lebo keď na jednej strane sa tam skáče Danko, na druhej strane my sme počuli od mnohých, že čo sa týka STVR, tam vyskakujú vaši poslanci. Nie je to tak, že by si vyskakovali poslanci. No chcú si tam nominovať svojich ľudí. Že vám prezradím trošku aj z koaličnej rady. My sme sa bavili o tom, že tá rada STVR, ktorá má byť nejakým kontrolným mechanizmom nad verejnoprávnou televíziou, za nás bola znesená požiadavka, aby to rozloženie v tej rade, ktorá nebola ešte v čase, keď sa kreovala koaličná zmluva, to rozloženie síl by bolo rovnocenné medzi všetkých troch koaličných partnerov, má 9 členov. A my sme povedali, že chceme, aby to bolo rozdelenie 3-3-3, to znamená troch nominantov, aby nominovala strana Smer, troch nominantov, aby nominovala strana SNS a troch by nominoval Hlas, pretože tak z môjho pohľadu
To dáva absolútnu logiku, aby verejnoprávna televízia nebola v rukách žiadnej politickej strany, ale aby sa vždy vedel nájsť nejaký kompromis. Je to dôležitá rada a to je celé. Tá debata nestojí na menách, ale stojí na tom, že vlastne si myslíme, že takéto rozloženie síl by bolo najspravodlivejšie a najférovejšie na to, aby sme zamedzili akýmkoľvek tlákom alebo akýmkoľvek podozrením alebo hoci čomu, čo by prispievalo k tomu, že tá verejnoprávna televízia je nejako politicky ovládaná alebo niečo podobné. Preto si myslím, že to rozloženie síly je absolútne férové. Opýtam sa teda teraz takto, lebo som počúval tie debaty nedeľné. Je možné, že tým menom, ktoré bude nominované na predsedu parlamentu, teda druhú najvyššiu ústavnú, druhý najvyšší ústavný post, bude to meno Matúš Šutaj-Eštok? Evidujem všetky tieto špekulácie a poviem to pomerne jasne. Ja som išiel na pozíciu ministra vnútra, aby som urobil kus práce a tak, ako sa mi podarilo, dovolím si povedať, zastaviť nelegálnu migráciu, ako sme ukončili vojnu v polícii. Samozrejme, aj tam musíme ešte určité veci dokončiť, ale mám množstvo agendy a práce, ktorú robiť chcem. Úprimne hovorím, že mňa tá práca baví a robím ju zo srdca, robím ju rád a každý deň rád chodím na ministerstvo vnútra. Na druhej strane, vždy som sa k politike stával tak, že pre mňa boli vždy kľúčové v prvom rade záujmy Slovenska, v druhom rade boli záujmy Hlasu, sociálnej demokracie a až na treťom boli nejaké moje osobné záujmy. A ja dnes vidím, že prvorady záujem pre Slovensko je, aby mala Národná rada zvoleného riadného predsedu parlamentu, že pre stranu Hlas je kľúčové, aby to bol nominant Hlasu, sociálnej demokracie. No a moje osobné záujmy sú prirodzene odvíjajúce sa od tejto celej situácie, ale mňa práca na ministerstve vnútra baví a chcel by som tam ostať. Samozrejme, je to vždy o nejakej dohode a to ale nechajme prosím na koaličnú. Dobre, reálne, čo si myslíte, kde môžete urobiť viac pre Slovensko? Na tom ministerstve alebo tam sedieť a počúvať pročka? Myslím si, že odpoveď poznáte aj vy veľmi dobre a preto hovorím, že ja svoje osobné záujmy vždy dám nabok, pokiaľ ide o záujmy Slovenskej republiky. Tie sú pre mňa ozaj prvoradé, aj to chcem jasne povedať. Prirodzene, veď vidíte, že ja s entuziazmom tú prácu ministra robím, bavím a mám tam množstvo úloh a pred ničím vám garantujem, že nechcem utekať. Myslím si, že aj dnes budeme ohlasovať po obede celkom pekné správy, takže týka uvidíte. Sa to vyšetrovania pandémie? Vidíte. O 13.30 budeme mať tlačovku a tam povieme. Urobte si takú predskokanskú teraz. Nechcem informovať. Ale denník to hneď dá za chvíľu. Počúvajte, oni počúvajú a píšu zvodky hneď počas relácie, hej? Že vy ste veľmi sledovaný portál. Ale však oni to urobia. Médií, takže 13.30 budeme mať tlačovku. Nechcem ja nič ešte predbiehať, ale o 13.30 verím, že aj všetci posluchači Infovojny, aj denníka, aj ostatní. Ja som si už urobil pukance, už v predstihu. Dobre, spýtam sa vás celkom reálne teraz. Hej. A mnoho ľudí vyčíta Kotlárovi, čo urobil a čo neurobil a že mal by vyšetrovať nejaké veci, na ktoré nemá absolútne právo. Hej. Lebo ak boli teda, to je môj názor, možno sa mýlim, opravíte ma, však vy ste právnik, a na vyšetrovanie kdejakej ekonomickej trestnej činnosti, ktorá tu bola páchaná za tých 3,5 roka, nie že nebola, alebo nevieme, alebo že sú nevinní, pred našimi očami to robili na hulváta. Hej, nepotrebujeme žiadnych kajosníkov, my sme to videli, čo robili. Hej. Nemal by váš rezort toto vyšetrovať, prosím vás? Ako neplatíme tých policajtov, to je jedno, či ten zlodej bol minister, alebo je to nejaký cigán, čo okradol, proste to je jedno, je to zlodej, okradol ostatných, polícia by mala vyšetrovať. Nemyslíte si? Úplne s vami súhlasím. Veď to sa a robí deje. To sa aj deje, veď prebieha trestné stíhanie v tejto veci, tam je dozorujúca generálna prokuratúra. O 13.30 poviem viac, ak sa nenahnevate, ale ja plne s vami súhlasím. Ja ani nechcem od pána Kotlára, aby on sa hral na vyšetrovateľa, aby preberal našu zodpovednosť. To je plne v rukách. Absolútne nemá ani právomoci na to. Absolútne súhlasím. Ne. My iba hovoríme o tom, že ten prvorady cieľ nebolo vyšetrovanie z hľadiska trestnoprávneho, ale vyšetrovanie toho, kto tú pandémiu riadil. Viete veľmi dobre, že je správa, ktorá hovorí o tom, že ak by sa manažovala pandémia správne, respektíve aspoň lepšie, napríklad ako v Dánsku, tak by zomrelo 20 000 ľudí menej. Áno. To je jeden kľúčový ukazovateľ a ten druhý kľúčový ukazovateľ je, že
ja keď si dobre pamätám, myslím, že to je nejakých 24 miliard, ktoré boli počas tohto obdobia minuté. A bavíme sa aj o manažovaní tej pandémie. Veď hovoril to môj kolega Richard Raši v rozhovore, myslím, že teraz pre hlavné správy, že sa treba pozrieť, a to nemá nič spoločné s tou trestnoprávnou rovinou, ale iba ten kľúčový faktor, celoplošné testovanie. No to, kto akože to manažoval? Ako to manažovali? Prečo tam ľudia stáli v psychrovom počasí nezmyselne, keď ešte na tých testoch bolo uvedené, že test je validný iba v prípade, ak máte nejaké príznaky. Vtedy tam Matovič nahnal všetkých, bez ohľadu na to, či príznaky mali alebo nemali. Oni sa otestovali, vyšiel im negatívny výsledok, dostali modrý papierik, ale v tom čase už mohli byť nakazení, pretože v tom rade bolo aj množstvo ľudí, ktorí boli chorí. Čiže bavíme sa o manažovaní pandémie a to sme chceli poznať tú pravdu, že kto pri tom manažovaní pandémie zlyhal. Ale ja si myslím, že pán Kotlár stále má možnosť a ja mu tým rád pomôžem, aby toto presne prešetril, aby sa prešetrilo, že či sa tu náhodou nepredlžoval umelo núdzový stav. A keď potom z toho vznikne, že ten núdzový stav sa umelo predlžoval, a my zistíme, že to bolo preto, že tam sa im dobre obstarávalo, bez obstarávania napriamo, tak to už potom tvorí nejaký mandát pre nás, aby sme mohli aj z hľadiska trestnoprávneho organične v trestnom konaní konať. Toto bola ale nejaká rečnícka otázka, že? Lebo vieme, že sa to umelo predlžovalo, aby si mohli bašávelovať. Dneska si to myslíme asi všetci, že to nerobili iba preto, ale potrebujeme to mať, aby to bolo, to sme chceli, aby to bola jedna konkrétna správa, aby sme urobili nejakú hrubú čiaru za tou pandémiou, z hľadiska tej zodpovednosti, že to vieme. Ja si myslím, že si to zaslúži najmä tie rodiny. Tých 20 tisíc ľudí, ktorých zomrelo, každý z nich mal rodinu. A tej rodine by to, myslím si, že minimálne morálne bolo zadozučinené, keby vedeli, že na papieri je splnomocnenec vlády skonštatoval, že tu zlým manažovaním pandémie nastali také a také škody. A samozrejme, mi paralelne popri tom prebieha vyšetrovanie a ja budem informovať aj dnes verejnosť o tom, že tomu chceme dať ozaj prioritu. Ono to zadosti učinenie by bolo pre tých ľudí aj nie len tým, že by sa dozvedeli, že naozaj to bolo zle manažované, ale tí, ktorí to zle manažovali, tí, ktorí sú za to zodpovední, viem, kam smerujete, súhlasím. Budú potrestaní. Áno. Ale nie preto, že my chceme pomstu. Ja nechcem pomstu. Ale chcem, aby do budúcnosti si 10-krát rozmyslel niekto, ak by tu zase išiel robiť nejaké slovenské národné povstanie. Aby sa zamyslel, že môže byť, že potom za to rozhodnutie budem popoťahovaný. Hej? Absolutne, ale absolútne s vami súhlasím. Ja som prvý človek, ktorý povedal, že táto vláda nemôže ísť cestou pomsty. Pretože by sme boli potom takí istí, akí boli Matovič, Heger, Sulík a všetci títo, ktorí tu krivili tú spravodlivosť. Lebo oni, keď nastúpili v 20. roku, tak mali penu na ústach a chceli jedinú med, chceli pomstu. Oni chceli pozatvárať svojich konkurentov, Fica, Smerákov a ďalších. Toto bol ich jediný cieľ, jediné, čo ich hnalo, bolo pomsta. Táto vláda, keby bola rovnaká ako tá Matovičová, že prídeme a nastúpime s penou na ústach a s pomstou a že budeme sa snažiť a zatvárať od Matoviča, Nadia a všetkých iba preto, že ich nemáme radi, tak by to bolo naše fatálne zlyhanie. Ja si nemyslím, že tak, ako oni potrebovali rôznych kajúcnikov, aby si vymýšľali, aby ich zlomili vo väzbe, aby potom z toho tvorili príbehy, aby odsudzovali ľudí iba na základe jednej jedinej výpovede zlodejov, ako je napríklad pán Imrece, že my to potrebujeme pri týchto ľuďoch. Ja si práve naopak myslím, a k tomu aj smeruje tá naša výzva na pána Kotlára, aby nám pomohol aj s tými faktami, pretože tá spravodlivosť musí prísť na základe dôkazov a faktov. A tých dôkazov pri tej pandémii, ja si myslím, že nesmierne aj bude veľa, veď iba jeden taký akože aspekt si pozrite, ako sa tu prideľovali tie testovacie centra, tie momky. Veď tu sa stalo, že zrazu iba takým rozhodnutím, že my dvaja môžeme byť kamaráti, tak ja poviem, viete čo, ja vám dám 20 testovacích staníc. Iba takto môjim rozhodnutím. A za jednu stanicu predsa sa platilo 20 tisíc eur. 30. 30. Takže takýmto mesačne. Takýmto rozhodnutím nejakého sultána, ja neviem koho, či to bol Matovič, Krejčí, alebo kto to bol, sa zrazu mohol z človeka stať nie že milionár, ale multimilionár, iba takto na základe niečoho. A my dnes, naša vláda čelí kritike za to, že ideme obstarávať štandardným procesom rôzne veci. Na to sa na nás pozerajú. Mňa kritizovali za to, že som nechal rozbehnúť, respektíve dobehnúť verejné obstarávanie na hasičské auta,
ktoré celé nastavil pán Odor ako bývalý minister vnútra. A že to obstarávanie vyhrala firma, ktorá dala najnižšiu ponuku. Za to ja som kritizovaný. Nerozumiem prečo, pretože obstarávanie chystal pán Odor z Progresívneho Slovenska a vyhrala firma, ktorá dala najnižšiu sumu. Nič sme z toho súťažu nerobili, iba sme jej podpísali, povedali sme im, že ak ste schopní auta dodávať, do konca roka ich dodajte v tom potrebnom počte. Ak to neurobíte, zmluvu s vami rozviažeme. Za to som kritizovaný, ale za to, že tu existovalo 3,5 roka na základe kamarátskeho rozhodnutia to, že minister zdravotníctva alebo premiér, alebo ja neviem kto, sa rozhodol, že urobí zo svojich kamarátov multimilionárov, to sa tvárime, že ako keby to nebolo. Čiže je tu prirodzene zodpovednosť tejto vlády, aby sa toto všetko prešetrilo a bola vyvodená, ak sa to ukáže, aj trestnoprávna zodpovednosť. S vami absolútne súhlasím a súhlasím aj s tým, čo mnohí ľudia, aj vaši poslucháči, vytýkajú, že už dlho to trvá a podobné veci. Áno, aj mňa hnevá množstvo procesov, ktoré sú, ale ešte raz, my nemôžeme byť ako predchádzajúca vláda. Tu sa nemôže rozhodovať a nemôže sa tvoriť spravodlivosť na základe pomsty, na základe fabulácií, na základe kajúcnikov, iba na základe ale zákona. Z takého Mika sa by bol kajúcnik jak Lusk. Zaoberá sa s ním nikto. Mám dnes zodpovednosť za svoje činy. Ja som presvedčený o tom, že kto pri tej pandémii bol, tak by mal povedať, ako to bolo, na základe čoho sa rozhodovalo. Na základe čoho sa rozhodovalo, že napríklad advokátovi Krivočenkovi sa nedala dispozícii plusná ventilácia. Kto o tom rozhodol? To je ten management pandémie, viete. Keď sme zistili, alebo boli informácie, že v tom čase, kedy on zomrel, iba preto, že sa povedal, že nie sú plusné ventilácie k dispozícii, tak ich bolo odstavených ďalších 20. O tomto hovoríme všetkom, kto za tieto veci, kto ich rozhodoval a kto za to nesie zodpovednosť. Ja by som chcel len upozorniť tých, ktorí tušia, alebo respektíve veľmi dobre vedia, že pochybili. Tie pochybenia, ale aj tá ekonomická trestná činnosť sa diala za núdzového stavu. A tam sú potom tie sadzby troška vyššie však. Áno. Presne tak. Ja sa vrátim k sobote, kedy ste mali s ním. A tam padla jeden návrh, alebo jeden prísľub od vás ako predsedu Hlasu, ktorý ma celkom zaujal a bol to nový volebný systém. Ja viem, že ste sa o tom zmienili v Hlase ako Hlas, také šumy boli už a možno pred rokom, ale teraz na ten budúci rok chcete priniesť nový volebný systém, kde teda každý okres, každý občan by mal svojho zástupcu v parlamente, pretože teraz už je 60 či koľko, či 70 ľudí, ktorí bývajú v Bratislave, hej. A ja si dovolím tvrdiť, že Slovensko poznajú naozaj len z brožúr nejakých, že nikdy napríklad na východnom Slovensku neboli. A na Dukle už vôbec nie. Myslíte si, alebo povedzte nám o tom pláne viacej a či si myslíte, že sa vám podarí zlomiť svojich koaličných partnerov na to? Pri tejto téme by som začal u Igora Matoviča. Je to asi prekvapujúce, ale Igor Matovič, keď nastupoval, respektíve išiel do vlády v 20. roku, tak mal vo svojom programe, a neviem, či to bolo aj programové vyhlásenie vlády, že zmení volebný systém tak, aby to nebol tento pozostatok od roku 96 od pána Mečiara, ale aby ho zmenil, aby presne dal moc ľuďom. My sme tú tému ako Hlas otvorili v opozícii, myslím si, že v 22. roku. Tesne pred voľbami, už myslím, že voľby sa nejako črtali. Vtedy sa Matovič tak zľakol, že poprel samého seba aj svoj program, nie prvýkrát, a prišiel s tým, že Hlas chce ovládnuť celé Slovensko, zmeniť volebný systém, musíme to zmeniť. A tak vtedy s terajšou koalíciou, zo Smerodina, zo Saskou, on, Matovičovci, Pročkovci prijali ústavnú zmenu zákona, že tento volebný systém, ktorý predtým nebol zakotvený v ústave, zmenili tak, že na to, ak to chcete zmeniť, tak potrebujete opäť 90 poslancov, aby ste museli zmeniť ústavu. A počkajte, to Matovič zase oklamal svojich voličov, ale bože, naozaj. Veď jasné, oklamali, to si pozrite, v 20. roku, keď išiel do volieb, mal to v svojom programe, potom zmenil ústavu, lebo... Čo všetko on mal v tom programe? Áno, to iba začnem tam. Čiže títo ľudia to tam zakotvili aj strana SAS, aj tí, ktorí dneska sú v opozícii. Za ten, myslím, že tú zmenu hlasovalo aj vtedajšie časť toho progresívneho Slovenska, ktoré v parlamente sedeli pán Valašek a ďalší. My sme hovorili o tom otvorene, že chceme byť stranou regiónov, pretože ozaj medzi tých ľudí chodíme. Ja ako nový predseda strany, keď ma zvolili, tak som si mohol povedať, že chcem mať pekné leto, aj s tou rodinou ho strávim, no
išiel som medzi ľudí, aj keď neboli žiadne voľby, aj keď nebolo nič. A ľudia to o to viac ocenili, že sme išli medzi nich, najmä ako ľudia, ktorí už nesú zodpovednosť za tú krajinu a nejdeme iba niečo sľubovať, ale máme byť aj konfrontovaní našimi voličmi, aby nám povedali z očí do očí, čo sa im páči, čo sa im nepáči. A medzi tými vecami, ktoré nám ľudia v regiónoch hovorili aj na tej Dukle, aj v Sobranciach, aj na Orave, aj v Rimavskej Sobote, tak jedna z hlavných vecí bolo aj to, že chcú mať väčšie zastúpenie v tom parlamente, že chcú mať zodpovednosť za tých politikov, pretože v dnešnom parlamente myslím si, že je nejakých 54 alebo 56 poslancov, jedna tretina iba z Bratislavy. Vyslovene, že iba Bratislavčania. A preto my sme sa aj v sobotu zhodli na našej programovej konferencii, že treba tú moc vrátiť späť ľuďom a poďme sa baviť a chceme to budúci rok predstaviť, akým modelom by sme im dali väčšiu moc do tých regiónov. Ja dnes neviem, že či najlepší systém bude taký, že to rozdelíte a že 75 poslancov sa bude voliť v rámci jedného obvodu a urobme ďalších 75, ktoré plus minus budú kopírovať tie okresy, alebo to urobíme na 8 krajov a že z každého kraja by sa to malo. Myslím si, že aj ten systém budú určite lepší ako zabetonovaný jeden volebný, ktorý aj z hľadiska, pozrite sa na tej politické strany, ako vznikla strana SAS. Veď to bol klub priateľov, podnikateľov, ktorí sa rozhodli, že si založia politickú stranu v Bratislave a cez sociálne siete. Oni nechodili medzi ľudí, oni nemali tu nejakú potrebu, ich nezaujímalo, že čo trápi tú Šičku v Svidníku, ich nezaujímalo, že aký problém má ten Baník v Handlovej. Oni si vytvorili stranu podnikateľov v Bratislave a dostali sa do parlamentu. Igor Matovič to urobil absolútne rovnako. On nepotrebuje ľudí z regiónu, on potrebuje mať nejakú svoju ovládanú túto bandu. A ak chceme ten politický systém nejako zastabilizovať aj do budúcnosti, myslím si, že to je tá správna cesta, pretože ukážte mi krajinu, kde je ešte toľko politických strán. Pán Štok. Má byť regionálne, má mať nejaké zastúpenie a práve preto si myslím, že to je správny cieľ. Evidujem aj to, že náš koaličný partner SNS, že sa mu to nepáči, neviem, že teda prečo, ale my to máme napísané v programovom vyhlásení vlády, že rešpektujeme, myslím, že to je strana 56 alebo 54, kde je presne napísané, že rešpektuje táto vládna koalícia, že Matovičom je zakotvený ten systém do ústavy a že na to potrebujeme ústavnú zmenu a ústavnú podporu aj ostatných strán v parlamente, ale tam sa píše, že vláda je pripravená zriadiť expertnú skupinu, ktorá predstaví alternatívy toho, ako by sa ten volebný systém mal zmeniť a presne to sme ohlásili v sobotu na tom sneme, že sme pripravení takéto alternatívy. Pane Šta, poviem vám jednu vec. Keď sme sa bavili o Saske, asi pred 10 rokmi, možno 9 je tomu, som mal Sulíka v relácii a samozrejme my túto tému sme otvorili dávno pred vami. Aj? A keď som mu teraz vyčítal teda, že akože proste ako príde niekto k tomu na východe, proste, že toto jento. A on mi povedal, že, a toto je argument ich, že on si myslí, že aj Jožko Mrkvička v Michalovciach má právo voliť Sulíka, aj keď žije v Bratislave. Takto to oni vidia. On má právo na to, rozumiete? Právo na to má, aby ho mohol voliť. Čiže samozrejme konina. Hej, ale proste... Ale pozrite sa, práve preto že sa o tom bavme. Povedzme si, že keď chce mať ten Jožko z Michaloviec to právo voliť Sulíka, ak bude teda v budúcich voľbách, tak mu nechajme jeden volebný obvod a z toho jedného veľkého celoslovenského obvodu si môže vybrať jedného dvoch kandidátov a dvoch zvyšných kandidátov si môže vybrať v rámci toho svojho obvodu. Keď je z Michalovciach, tak možno buď, povedzme, že to Michalovský okres, alebo to bude Košický kraj. Báme sa o tých alternatívach tak, aby aj toto bolo vysporiadané. Viete, a bavíme sa teraz o dvoch komorách, máte na mysle, alebo to bude jedna? Iba o tom, aby sa ten volebný obvod, aby mal ten občan napríklad možnosť voliť aj z jedného obvodu, aj z toho regionálneho. To sú, akože je, tých možností je X, ale určite si myslím, že každá jedna môže byť lepšia ako to, čo dnes máme. Pretože to, čo dnes máme, nám jednoducho ukazuje to, že sú tam primárne Bratislavčania a mnohí Bratislavčania nemajú ani páru o tom, ako sa presne na tom. Myslíte si, že to dotiahnete do konca? Lebo týmto by ste sa zapísali do dejín slovenských. Pozrite sa, my budeme tlačiť na celú politickú scénu a tam sa jasne ukáže, že kto rieši svoje záujmy a kto rieši záujmy občanov. Tam tie dresy si oblečieme veľmi jasne všetci. Poďme na to nejako postupne. Ja tiež nie som politicky naivný.
Viem, že to chce debatu, chce to konsenzus a 90 hlasov, ktoré potrebujete na to všetko, ale keď tú debatu neotvoríme, keď tým ľuďom reálne neukážeme, že aké sú možnosti, tak potom budeme iba vždy počúvať o tom, že to sa teraz nedá, to sa nedá. A ja som úprimne človek, ktorý nepozná slovičko, nedá sa. Podľa mňa sa dá všetko, len treba chcieť. Človek si tiež pred 200 rokami mohol povedať, že lietať sa nedá. Ale keď tu boli múdre hlavy, ktoré si povedali, že ale ja to urobím, tak zrazu dnes ten svet je úplne inde a porovnávať lietanie so zmenou volebného systému, myslím si, že tu je to podstatne jednoduchšie, aj keď v politike aj to, čo vyzerá jednoducho, niekedy je náročné. Takže aj napriek tomu, že to chcete urobiť, tak Matovič zase zabezpečil, aby to bolo ešte ťažšie. Napriek tomu, že on to sľuboval. Čo ti Matovič sľuboval? On to sľuboval ako množstvo ďalších vecí. Viete, ja teraz žásnem nad tým, ako Matovič chce teraz znižovať platy politikom, znižovať príspevky pre politické strany. Len sa pýtam, veď on tu mal 3 roky zodpovednosť, on a Heger, jeho nominant, v čase, kedy tu bolo rekordné zdražovanie, veď inflácie, zdražovanie potravín bolo na úrovni 30%. V tom čase, kedy sme ich vyzývali, robte niečo, tak vtedy ani raz neprišiel s návrhom, že viete čo, dobre, tak aspoň si symbolicky siahneme na platy a ich nejako stiahneme. Aj stiahneme tie príspevky pre politické strany, ktorých teda najviac dostal Matovič 30 miliónov, alebo koľko vtedy, keď tu moc mal, s takým niečím neprišiel. A teraz, keď je v opozícii, tak teraz vykrikuje. A to je rovnako odpoveď aj v tomto prípade na ten volebný systém. Veď on to mal vo svojom programe zadefinované a sám seba poprel tým, že prijal ústavnú zmenu, kde zabetonoval jeden volebný systém od pána Mečiara. Pán Matovič, čo jeho voliči doteraz čakajú 500 eur za voľby, len tak mimochodom. Mohol by im vyplatiť, než by dostal príspevky od strany a mal by vyzvať všetkých svojich voličov, aspoň by im podal ruku a tých 500 eur im mohol dať, veď ja si myslím si, že no aj niektoré podnikateľsky sa mu predsa darí, veď on sám o sebe hovorí, že jeho rodina platí najväčšie dáne a neviem čo podobné, tak keď chce byť chlap, toto by mal slúbiť a zo svojho tým... Môžem dať, už ani daniť nemusia tí cigáni tie peniaze, lebo však 11 miliónov im prepral niekto, takže tam už netreba, to môže dostať celých 500, však Adrian. Aj, na to by sa mohli pozrieť, ale tak Igor Matovič, to bol jeho biznis plán, on v živote sa nechcel dostať do vlády a do exekutívy, jeho biznis plán bolo získať 8-9%, následne na to peniaze na voľby, však doteraz nevieme, koľko členov vôbec Oľano má, len tak mimochodom neporušuje náhodou zákon o politických stranách, ale to bol jeho biznis plán. Dostať sa do parlamentu a z opozície vykrikovať a tým si zase naháňať nejaké percentá, aby po 4 roky zase dostal do parlamentu, zase v opozícii mohol vykrikovať a zase dostať peniažky od nás všetkých. To, že sa stal predsedom vlády v roku 2020, tak to niečo... To netušil nikto. Ani nemohol vedieť, že Oľano získa 25%. Veď to bolo na báze sci-fi. A myslím si, že bol veľmi prekvapený aj on. Ja si myslím, že tu vtedy bolo celospoločenský tlak na nejakú zmenu. Bol to taký párny hrniec, ktorý tu vrel. No a zrazu na voľby sa tú pokrievku dvihli a tam sa každý pozrel a v tom hrnci bol Matovič, ktorý na vás pozerá. To bola vtedy odpoveď na ten tlak. Ľudia dostali to, čo chceli. Ale ukázalo sa po tých... Bolo to drahé želanie. Drahé želanie, ktoré stalo Slovensko 20 000 zbytočných úmrtí, ktoré stalo Slovensko zničenie právneho štátu, ktoré stalo Slovensko prešustrovanie 24 miliard. Aj všetka tá konsolidácia, ktorá sa dnes deje, tak je vďaka tomu, že sme tu 3,5 roka týchto ľudí mali. A preto sa vracím ešte k tomu, čo som povedal na začiatku. Ja nemám pocit, že táto vláda má nejakú alternatívu. Ale ak sa budeme správať tak, že ju ozaj nemá, tak sa nám tu pokojne môže stať, že o tie 3 roky tu ten Matovič príde. A ja preto som aj v takých svojich vyjadreniach pomerne jasný a rázny, aby aj na koaličných partnerov, aby sme nevenovali energiu sami sebe, ale aby sme ju venovali ľuďom. Ľudia nás volili preto, že chcú mať nejaké výsledky, chcú, aby sa im žilo lepšie. A preto ten Matovič je dobré, že ste ho tu otvorili, pretože to by mal byť navždy taký strašiak, ktorý nám bude hovoriť, ak zlyhame pri tejto šanci, ktorú sme dostali,
tak ten Matovič sa tu pokojne môže vrátiť a Slovensko bude čakať rovnaká obdobie. Čo Matovič, ale progresívci, pán to minister. Môže byť pokojne kombinácia, ktorá bude taká, že sa tu z toho všetci ani len nespamätáme. Smrteľný koktejl. Jednu vec by som vám rád povedal, čo sa týka tých 24 miliárd. Hej. A nikto, buď prokurátor alebo nejakí tí vaši policajti by to mali vyšetriť, kde tie peniaze šli. A teraz ja vám poviem jednu radu, hej, z čoho sa nevykrútite. Dnešná vláda, hej, dnešná koalícia sedí na všetkých tých ministerstvách, kde to boli tie peniaze prešustrené. Máte prístup k všetkým faktúram, všetkým objednákam, všetkým zmluvám, podpísaní ľudia, mená, dátumy. Hej. Možno nejakým vyšetrovateľom, treba urobiť možno nejaký malý tím, by mali tieto ministerstva, vrátane vášho, hej, poskytnúť polícii, kde všade tie peniaze išli. A nech ten policajt teda sa pozrie na to, či to bolo legálne, alebo nebolo. Veď vy máte všetky dôkazy v ruke. Alebo sa mýlim, pane Štok? Ja mi úplne súhlasím, len prosím, dajte mi ešte hodinu a pol. O, dobre. Myslím si, no teraz, že... ale teraz ma už napínate aj gumu v trenierkách, viete ja to. Dobre, nebudeme ho trápiť. Ešte to bude vyzerať, ako keby sme boli dohodnutí alebo niečo podobné, ale myslím si, že budete spokojní. Ja som rád, že sme sa vôbec dohodli na termíne, že ste prišli. Kritici z opozície najmä teda hovoria o tom, že policajný zbor je v rozvrate, NAKA je zrušená, nič sa tu nebude vyšetrovať, policajti odchádzajú. Mimochodom, aké číslo máte k dnešnému dňu tých odchodov policajtov? Myslím, že do konca septembra to bolo nejakých 1100 a samozrejme sú tam ešte ďalšie žiadosti, ktoré sú podané a sú to dneska policajti, s ktorými sa bavíme, viete. Ja akože obdivujem tú opozíciu, pretože oni zabudli. No, akože normálne takýmto šmahom ruky zabudli, že oni tu boli 3,5 roka a že tieto problémy, ktoré sú tu dnes, tak sú ich prácou, že to je ich dedičstvo, ktoré sme po nich dostali, lebo tie odchody boli rekordné v roku 20, 21, 22, 23. To bolo 1800, 1600 policajtov, ktorí odchádzali. A dnes ten hlavný faktor, ja som to povedal niekoľkokrát, prečo tí policajti odchádzajú z toho zboru, je čisto ekonomický. V tých rokoch 20 až 23 tu nebola valorizácia výsluhových dôchodkov taká rekordná, takmer 15% ako tento rok. Vtedy tí ľudia odchádzali preto, pretože nechceli byť súčasťou toho, čo sa na tom bezpečnostnému poli dialo, že ich, veď počas pandémie to boli tí policajti, ktorí tiež mali s tým problém, že ich nutili a buzerovali dokonca, že musia strážiť okresy, aby zabránili tomu vírusu, aby neprekročili okres. Že tu bolo zneužívanie sílových zložiek, kedy množstvo aj špeciálnych policajtov muselo vykopávať dvere ráno politickým nepriateľom. Že museli nabehnúť komanda do Digital Parku, aby tam Haščáka slávnostne eskortovali pešo až do Justičného paláca a podobné veci. Čiže v tom čase tí policajti odchádzali preto, pretože mali elementárny problém s tým slúžiť takým ľuďom, akí tu boli. Tento rok ten odchod je vyslovene z ekonomických dôvodov a človek, ktorý má odsúžený 25 rokov a si vypočíta presne na cent, že sa mu viacej oplatí odísť do toho výsluhového dôchodku a doma sedieť a brať väčší príjem, ako keby mal plat, tak ťažko toho človeka presvedčíte na to, aby ešte ostával tam, pretože on má výsluhový dôchodok a popri tom si ešte nájde nejaké zamestnanie v súkromnom sektore a sám seba, svoju rodinu by okradal. Tento trend je tu ozaj, že 10 rokov sa nám tie nožnice zvyšujú, kedy máte viacej policajtov odchádza a menej do toho zboru prichádza. My tento trend musíme samozrejme zvrátiť a preto dnes nechcem povedať, že je jedno, koľko policajtov odíde. Ja budem rád, ak ich bude čo najmenej, ale musíme urobiť všetko preto, aby sme z tých 4000 žiadostí ročne, ktoré prídu, že chcú byť súčasťou policajného zboru, aby sa nám z toho podarilo čo najviac do toho zboru prilákať. Aby sme možno zvýšili, aby nechcelo, že 4000, ale 5-6 tisíc a potom už máte ten výber lepší. Musím povedať, že tie ekonomické motivácie, ktoré sme povedali, že náborový príspevok, prídete do policajného zboru, hneď vám dáme 5000 eur, len sa zaviažte na 3 roky, aby ste tu boli, nám zafungovali. A ja mám už dneska hlásenia z Nitrianskeho a Trenčianskeho, Žilinského kraja, kde badajú prudký nárast tých žiadostí do policajného zboru. A potom je to na nás, aby sme ten celý systém náborový zmenili. Lebo keď idete do armády, tak vás do 21 dní zoberú do armády. U nás ten proces trval 7 mesiacov. Lebo ste museli urobiť lekárske testy,
Máte okuliare, problém, neviem prečo by mal byť u policajta problém okuliarov, ak chce byť, ja neviem, bol som v Paríži na olympiáde, tam každý tretí mal okuliare, aj pochodskári a bežné. Potom, keď budete lekárske, musíte urobiť telesné testy. Ak niekto neurobí tie telesné testy, ale ozaj chce byť tým policajtom a prejde psychotestami, ktoré sú potom následne, veď mu povedzme, že dobre, psychotesty si prešiel, to je kľúčová časť, viete, lebo je to ozbrojený zbor. My nemôžeme zobrať ľudí, ktorí by vyhoreli na niektorých z tých ukazovateľov, ako znášajú stres, ako znášajú rizikové situácie a podobné. Čiže to je dôležité. Tam nevieme veľa vecí meniť. Ale ak prešli týmito psychotestami, tak im povedzme, chcete byť policajti, máte problém s fyzickými testami, máte 3 mesiace na to, aby ste sa do tej formy dostali. Za 3 mesiace viete aj zabehnúť 12 minútovku, aj začať cvičiť, aj skočiť z miesta a podobné veci. Len viete, my sme tu teraz prišli do stavu, kedy je to ozaj, ja som po pánovi Odorovi dostal najhorší stav policajného zboru. A dnes my sme sa dostali do pozície, že buď to necháme tak, ako to bolo roky, alebo si povieme, že musíme niečo zmeniť. Pretože keď nič nezmeníme, tak nečakajme, že sa niečo zmení. To je veľmi jednoduchá vec. Aj ten policajný zbor musí reagovať na aktuálnu dobu. My sa musíme prispôsobiť. Než ani ten človek, ktorý ide do toho prvého zamestnania, to už nie ako to bolo pred 10-15 rokmi, že idem do polície a chcem byť policajtom. Takých je možno 20%. Že si povie, že áno, chcem tu byť 25 rokov. On príde, je tu 5 rokov a po 5 rokov si povie, ja asi pôjdem, neviem, do Nemecka, budem tam robiť niečo. Alebo pôjdem do toho Lidlu a potom aj tom Lidli zistí po 2 rokoch, že tam je, nechcem sa nikoho dotknúť, ale iba za tou pokladňou má síce o 100 eur vyšší plat, ale je tam. Čiže dobre, ale jedna vec sú peniaze. V tom všetkom. Pán minister, jedna vec sú peniaze, ale teraz, a ja sa musím zastať tých policajtov, lebo viete, neviem ako vy, ale ja často chodím na policajné stanice na výsluchy, tak viem, v akých pracovných podmienkách tí ľudia sú. Boli ste niekedy napríklad v Žarnovici na policajnej stanici? Žarnovici. Boli ste niekedy v júli v Banskej Bystrici na cudzineckej polícii? Hej? Ako v Žiari nad Hronom ste boli na policajtoch? V Banskej by som bol na cudzineckej, ale bol som v Bratislave, keď som bol 3 dni ministrom, tak som bol na Sputnikovej ulici. To je jedna azbestová, no ja nechcem ani povedať, nechcem, že haraburda, niečo hrozné, kde by ste ozaj, že jeden deň nechceli byť. No a toto sa vás chcem spýtať, teraz sa vás chcem spýtať. Prípade, keď mi dovolíte, vám áno, poviem, že bol som tam pred rokom. A teraz sme stave, že do roka a do dňa by mali byť tí policajti presťahovaní. Verím, že do konca roka sú presťahovaní do nových priestorov, ktorí budú na úrovni 21. storočia, kde sa im aj bude radšej chodiť do práce. Tých staníc je množstvo po Slovensku, ktoré sú v takomto stave, že zlom. Že policajti si musia z domu priniesť nábytok. Ešte taký nábytok, ako moja babka niekedy mala. A to sú radi, že to majú aspoň trošku skultúrne. No, to som sa chcel spýtať, že čistým... Nie posledného, ani 3,5 roka, ale to sú už naozaj, že desiatky rokov. Nie, toto je ja sa chcem spýtať, či s tým niečo mienite akože robiť, lebo toto, ten stav je, na tomto stave je podpísaný pán minister obrany terajší. Hej? Ako, ja vám vravím, že je to tak, lebo oni vravia, že aký super bol minister, ale nechali ich pracovať v hrozných podmienkach tých policajtov. Nechcem povedať, že to tak je, lebo aj on tu bol ešte v roku 2000, bol tu do 2018 roku, to už je predsa len 6 rokov a množstvo vecí sa aj za jeho obdobia zmenilo a posunulo, len to neviete, nemôžete urobiť tak, že si zastanete. My nemôžeme zastať s tou obnovou, lebo jedno obnovíte a druhé vám už padá na hlavu. Musíte mať plán, jasný plán, že teraz tento rok obnovím tieto. A my preto sme sa s pani ministerkou Sakovou dohodli, že peniaze, ktoré sú v rámci nejakých víziev na obnovu verejných budov, tak chceme presmerovať tak, aby išli všetky tie peniaze na obnovu policajných staníc, hasičských staníc. Tam by mali ísť stovky miliónov eur aj z eurofondov a my rozvrhneme nejaký plán a všetko toto postupne zmeníme. Viete, to je ako s tými autami, ktoré policajti majú. Tu sa nemôže udiať, že my im teraz nakúpime auta, no a potom čakáme. A čakáme. Tu musíte mať jasný plán, že každé 4 roky sa tie auta obmenia, že nebudú kupované tak, aby si Hamran urobil nejaký biznis elektromobilmi a so svojimi luxusnými autami. Ale presne, opýtajme sa policajtov, aké chcete auta, čo majú splniť, aké požiadavky. Nastavme si to, že ja neviem, prvo sledové oddelenia budú mať taký typ auta a každé 4 roky sa to bude obstarávať, lebo ten proces toho obstarávania, to je niečo nekonečné, len my keď nemáte to celé rozplánované a nastavené,
tak potom presne takéto veci sa dejú, že sa vám tu všetko rozpadáva a padá vám na hlavu. Len ja to hovorím, aj keď medzi tých policajtov chodím, lebo ja sa nebojím medzi nich ísť a vieme sa tam nie, že povedať, ale zniesiem aj kritiku, aj veľmi otvorenú kritiku. Už som bol v Trnave, v Nitre, v Bratislave, v Banskej Bystrici, kde sú stovky policajtov a bavíme sa absolútne otvorene. A tam im to hovorím, že viete, to ministerstvo vnútra, ktoré má 50 000 zamestnancov, najväčší zamestnávateľ, to nie je nejaká loďka, ktorú otočíte kormidlo a už pláva inde, ale to je jeden tanker, kde aj tá zmena kurzu nejaký čas trvá, kým sa odzrkadlí a tak ako ani oni nevyšetria niekedy prípad ani za deň, ani za dva, ani za mesiac, ani za pol roka, tak niektoré veci vieme urobiť rýchlo, ale niektoré nám prirodzene trvajú dlhší čas, čiže je to aj o nejakej trpezlivosti a tým sa vôbec nechcem vyhovárať, pretože ja som človek, ktorý je netrpezlivý, to musím povedať, a ktorý je náročný, ktorý vyžaduje od svojich kolegov rýchle plnenia. Len niekedy chápem, že narážame na množstvo vecí, ale nikdy nepripustím a neakceptujem, ak mi niekto povie, že nedá sa. To je pre mňa, taký človek nie je v mojom kruhu spolupracovník. Na vykreslenie situácie, v ktorej sú policajti, tento dotyčný major Tibor, nebudem citovať celé meno, odchádzal k 27. februáru 2023 z policajného zboru. Dobre počúvate. Pekné ráno prajem. Obvodné oddelenie policajného zboru v Moldave nad Bodvou je na kolenách. Tabuľkovo nás bolo 33 policajtov, mali sme všetko potrebné pre výkon služby, úlohy sme plnili v prospech občanov. Neuveriteľným spôsobom nám zrušili tabuľku druhého zástupcu riaditeľa a znížili nám personálny stav na 26 policajtov. V súčasnosti slúži 17 policajtov. To sme v roku 2023, začiatok roka. Nápad trestnej činnosti na našom útvare je porovnateľný s nápadom trestnej činnosti v meste Košice a ten bude naďalej stúpať. Autá sú viac v servise ako v službe. Tlačiarne máme aj z roku 2005. Počítače majú tiež niečo za sebou. Obvodné oddelenie policajného zboru Moldava nad Bodvou už neplní svoje poslanie, je nefunkčné. Rôznorodosť plnených úloh sa vymyká tomu, čo má obvodné oddelenie plniť. Robíme všetko možné a nemožné, len nie to, čo robiť máme. Držia ho už len policajti, ktorí sa snažia plniť svoje povinnosti napriek týmto ťažkým podmienkam. Už sa neviem pozrieť občanom do očí a neviem plniť úlohy, ktoré mi z funkcie vyplývajú. Preto som dospel k záveru, už je koniec. Dňa 27. februára 2023 som doručil žiadosť o uvoľnenie zo služobného pomeru štátnej službe príslušníka policajného zboru. Prajem všetkým kolegom veľa zdravia, veľa úspechov v osobnom aj pracovnom živote. Toto je tiež náhľad. Absolútne. Prečo tí ľudia odchádzajú? To je presne, v tom čase som bol ministrom 4 mesiace. A v takomto stave ten rezort zdedil aj policajný zbor. Presne v takomto stave, keď bol policajným prezidentom pán Hamran, taký mi ho nechal. Ten kolega to popísal tak, že to môžem iba podpísať. Do tohto sme prišli. Do tohto, čo kolega popísal, s tým absolútne súhlasím. A teraz je naša úloha, aby sme tieto veci presne zmenili. Aby sa nestalo, že tí policajti sú preťažovaní z hľadiska toho, že ich menej, oni majú viacej služieb, viacej nadčasov, sú ešte viacej vyhorení a potom ešte viacej si povedia, že kašlem na to a odchádzam a tým máte začarovaný kruh. My ho musíme rozseknúť. Ja vám niečo poviem. Čiže ja to viem, v Moldave som nebol, chystám sa tam. Ale sú presne ďalšie obvodné oddelenia. Veď ja ako opozičný poslanec som kritizoval v roku 2022, že sú obvodné oddelenia, ktoré nie sú schopné vyslať hliadku v Martine, v Žiline a podobné. Takýto stav sme my zdedili. Ja som sa bavil s policajtami na Orave, keď sme tam mali stretnutie a oni sami mi hovorili, že nie je predsa možné, aby jedna hliadka v tej dobe, keď sme tam boli, mala taký rozsah a také zásahové zasahový priestor, že jednoducho oni, môže sa stať, že ani neprídu, keď ich zavolajú. Jasné. Ďalšia vec je, že slúžia tak, že musia stiahnuť niekoho z iného okresu. Tá miestna znalosť tam potom nie je. Mne sa to stalo aj tu v Šamoríne, že chlapci z Gabčíkova tu slúžili. Hej? A ďalšia vec je, že teda ich málo, aj bavili sa celkom otvorene, hovorili, že no príde nám nový chlapec a po roku takto hodí služobný preukaz na to kašle. A sú ďalší, ale sú aj ďalší policajti, ktorí už odišli zo zboru. Aj by sa vrátili, lebo predsa len to berú trochu inak, ale keď vidia, čo sa v policajnom zbore deje, tak si povedia, no dobre, že som odišiel. Viete, sú základné útvary, presne takéto, kde sú dvaja riadiaci pracovníci a riadia tretieho. My toto práve ideme všetko zmeniť, aby v prvom rade bola k dispozícii tá hliadka. Aby bola tam, aby sme nemuseli, že niekto tu je riaditeľ a riadím druhého kolegu, dvaja riaditeľia. Čiže aj o tom to je, aj o zlučovaní tých niektorých základných útvarov.
na to budeme musieť mať odvahu. A ja tú odvahu mám, aby sme tu urobili, lebo na konci dňa je ten občan, ktorý chce vidieť tú hladku v uliciach. V tomto stave sme to zdedili. Čo sa týka tých ľudí, ktorí sú do toho zboru sa vráti, ktorí odišli v rokoch 20 až 23, presne s týmto prídeme budúci rok, aby sme sa na to pozreli. Lebo dneska, keď sa do toho zboru vrátite, tak ten výsluhový dôchodok vám končí vybavené. A prídeme s takou zmenou, aby sme im otvorili tie dvere, že kto sa chce vrátiť, nájdeme im tú možnosť, aby mali zachované aj tie benefity v rámci výsluhových dôchodkov, ale aby mali dvere do toho zboru otvorené. Veď to je množstvo aj skúsených policajtov, ktorí mali nejaké postavenia a dnes robia SBS-karov alebo podobné veci, že ani ich to nebaví. A presne takýmto ľuďom chceme otvoriť dvere do policajného zboru. Viete, ja iba na záver poviem, ja som neprebral v októbri pred rokom naleštené Ferrari v rámci toho policajného zboru. Ale ja som tu dostal auto, ktoré tu niekto jazdil tak, že malo zničené brzdy, rozbité okná, obité celé a obúchané. Čiže my ho dneska opravujeme. Len keď ste dostali luxusné Ferrari vintage, tak ho neviete opraviť takto, lebo to je nejaký čas trvá. Takže bral by som všetku kritiku, ktorá aj z ľadovej pozície na mňa ide, že som dostal Ferrari naleštené, fungujúce. Len ja som dostal presne takéto Ferrari, ako ten kolega z Moldavy na dôvodu podvodu popísal. A teraz je moja úloha, aby som ho spolu s kolegami, s prezidentom policajného zboru, s viceprezidentami opravil. A ja sa k tejto úlohe hlásim, ja od nej vôbec neutekam ani si nezatváram oči pred ňou. Však nám ide, pozrite sa, nám ide iba o to, že či ste si vedomí toho stavu, lebo ten stav je hrozný, alebo tí policajti, ja by som tam nerobil, ako vravím, ja by som do tej... Ja, mi sa tam štítilo ísť ako oni, keď som šiel na výsluh, ešte aby som tam každý deň bol. A viete, ak máme stovky miliónov ročne, aby sme vyplácali nájom nejakému GNT za zbytočné ministerstva, ktoré nič nerobia, pre Boha živého, tak tie baráky podľa mňa sa dajú opraviť pre tých policajtov. Veď to je veď za komunistov, lebo to boli nové budovy vtedy za komunistov. Za komunistov, to nebolo tak hrozné, jak teraz. Už sú, ako hovoria naši spoluobčania na východe, vybývané. Áno. Ale ja si to uvedomujem. Viete, ja nesedím ozaj v kancelárii, veď aj policajný prezident pán Solak. On bol vymenovaný a na druhý deň už bol na obvodných oddeleniach, kde tí policajti boli v šoku z toho, že čo tu robí policajný prezident. Že Hamran mal problém vyťahnuť pety z Bratislavy, veď iba v tej bielej košeli chodil a robil tlačovky politické. Súčasné vedenie policajného zboru je medzi tými ľuďmi. Či je to ukrajinská hranica, ktorá tvorí kostru toho Schengenu, ktorú musíme chrániť, alebo jednotlivé obvodné oddelenia. Ja medzi tých policajtov vždy, keď mám čas a vždy, keď idem do regiónu, tak sa zastavím medzi policajtami, medzi hasičmi, lebo mňa to zaujíma. Ja potrebujem tie podnety o nich. Viete, ja sa možno, že častokrát radšej bavím s tými radovými policajtami ako s funkcionármi, pretože oni vám povedia pravdu hneď. Funkcionár sa vždy tak snaží, akože to vykresliť dobrom, aj keď myslím si, že dneska máme dobrých krajských riaditeľov a to vedenie policajného zboru, ja som s nimi absolútne spokojný. Ale potrebujeme mať tie podnety a iba tak viete tie veci riešiť. Boli sme minule tu na Bratislave na stretnutí všetkých policajtov, kde jeden z kolegov hovorí, že my nemáme taser. Prečo tie taser nemáme? A sedel tam viceprezident, ktorý hovorí, áno, je to pravda, sú zamknuté na obvodných oddeleniach, pretože tak obstávali predchádzajúce vedenie baterky do nich, že teraz čakáme, kedy príde tu tá loď z Číny s baterkami, aby ste ich mohli mať v dispozícii. A to je množstvo vecí, ktoré sa nedozviete, keď sedíte v kancelárii, ale musíte ísť medzi tých ľudí a presne vedieť riešiť tie problémy. My keď medzi nich chodíme, tak to sú zapísané zošity, ktoré má pán policajný viceprezident Palkovič. Lebo chodíme tam s úprimnou snahou ich počúvať a nie iba si urobiť fotku, ale reálne tie veci zmeniť. A ja som povedal, prídem medzi vás zase o pol roka a urobíte mi odpočet, čo sa podarilo, čo sa nepodarilo a treba byť aj kritický. Ale bez toho, aby ste ten stav poznali, to jednoducho nevyriešite. A preto množstvo tých vecí, ktoré mne hovoria opoziční politici, ja som z toho prekvapený, že kde boli, keď mali za to zodpovednosť a za toto niesli, že teraz sa prebudzajú Mikulec a Hamran a ďalší, ktorí ten zbor reálne zdevastovali. Chcem sa vás spýtať jednu vec, ak môžem. Teraz zabudnite na to, prosím vás, že ste, ja viem, že to bude ťažké, ale skúste na chvíľku zabudnúť, že ste minister a nejaký predseda strany. To sú také úlohy, také dočasné. To sú také márnivé. Hej? Ale sú úlohy, a vy máte tiež jednu, hej, ktorá by je aktuálna do konca vášho života. Napríklad, že ste otec. Chcem sa spýtať ako otca. Ak sa viete odpútať teda od tých svojich stranických záväzkov. Vám
Vás nič nevyrušuje na tom, čo sa deje na ministerstve školstva? No ja pýtam sa vás ako otca teraz, pán Štok. Ako úplne seriózne, bez akýchkoľvek urážok. Vám to k tomu poviem. Ja som v prvom rade otec, aj keď to častokrát najmä doma nevyzerá. Za to som... Keď vám deti začnú hovoriť ujo, tak to, to by som spozornil. Zatiaľ, tak môj syn bude mať 5, 4. decembra a dcera mala teraz 2 roky. Takže som otec čerstvých detí, kde tá náročnosť toho celého je extrémna. Chvála Bohu, že mám dobrú ženu, ktorá ozaj tým deťom venuje 100% svojho času, stará sa o nich a hovorím, aj keď ja sa chcem byť v prvom rade otcom, doma vedia, že moja kariéra je ozaj taká, že mi to neumožňuje byť, ale to už je moja hanba, že to neviem, ale snažím sa ozaj maximálne ten čas, ktorý netravím s rodinou, im nejako kompenzovať. Je to extrémne náročné, nevyhorám sa, popisujem ten fakt. A tak ako občan a ako otec som bol častokrát frustrovaný počas toho, čo sa tu dialo za Matoviča, že som si povedal, že ja tu nechcem v takejto krajine vychovávať deti, kde vám iba tak vykopnú dvere, kde vás niekto nutí, že choďte sa otestovať a podobné veci, kde deti mali sedieť s rúškami v škôlke a podobné nezmysly. Našťastie vtedy môj syn nemal toľko rokov, aby do škôlky chodil. Vtedy som si hovoril, že nechcem v takejto krajine žiť. Nechcem, aby tu moje deti boli vychovávané. A teraz, aby som odpovedal aj na vašu otázku, ja sa s pánom Druckerom, ktorý je mimochodom, to je jeden slušný, konzervatívny kresťan, ktorý chodí do kostola, preto nechápem, kde mu vznikávajú všetky tie pomenovania progresívne a podobné. No ale viete, prepáčte, viete, že sú tam upratané všetci slniečkári z ministerstva, čo ich povyhadzovali. Ja sa s pánom Druckerom ozaj otvorene bavím aj o množstve vecí, ktoré aj mne sa na to ministerstve nepáčia a verte mi, že aj cez mobil ho častokrát bombardujem, keď som videl, ako po školách behajú rôzni politickí aktivisti, ktorí sa prezliekajú za novinárov z denníka N. Ako som videl... Za novinárky. Za hoci čo. Ako som videl, že nejaké občianske združenie, ktoré sa volá sexuálna výchova, na školách prednáša deťom o análnom sexe a podobné veci, mne sa rozum zastavoval. Ozaj sa mi zastavoval rozum, že toto my dávame našim deťom dispozícii. Aj práve preto prišiel pán Drucker teraz s tými legislatívnymi zmenami, aby vždy musel byť rodič, pretože rodič má rozhodovať o výchove svojho dieťaťa ten, ktorý podpíše ten informálny súhlas a musí sa na... Lebo viete, aj niektorí riaditeľia to dopustia. Že si povedia, že no ja som taký liberálny riaditeľ a pustím tam, nech deťom prednáša. Mne to je jedno, že či ide o novinára, ktorý je z denníka N, alebo novinára, ktorý je, ja neviem, z Infovojny. Jednoducho tá politika sa tam nemá robiť na tých školách a rovnako sa tam nemá presadzovať nejaká ideológia a podobné veci, o ktorých som tu teraz hovoril. Preto prišiel teraz Tomáš Drucker s tým, do parlamentu dáva zákon, ktorý bude hovoriť o tom, že rodič musí podpísať, že súhlasí s tým, aby sa jeho dieťa zúčastnilo na prednáške, že tam príde prednášať pán Šnídl z denníka N a bude hovoriť o niečom. Tak ja ako rodič, ktorý si to neželám, podpíšem, že nechcem, aby dieťa tam moje bolo vybavené. Dám to bokom. Ani riaditeľ školy, ani učiteľka nebude o tom rozhodovať. Sú nejaké učiteľské osnovy, ktoré sú schválené. Tých sa prosím držme. Ideológiu politickú, alebo dúhovú, alebo akúkoľvek, dávajme od tých škôl preč. Áno, ja vnímam, že tie problémy tam sú a každý jeden individuálne a ja osobne s pánom Druckerom preberáme a riešime ich, aby sa takéto veci nediali a práve preto prichádza pán Drucker s týmto návrhom zákona, ktorý dá moc rodičom, aby rodičia rozhodovali o výchove týchto detí. Pre mňa je to nepriateľné, aby sa takéto ideológie na školách riešili a šírili, kto chce svojim deťom takéto vzdelanie dať, kto si myslí, že je v pohode, aby 10-12 ročné deti sa s nejakými, ani nie že odborníkmi, ale s nejakými druhými deťmi, ktoré si dajú občianske združenie sexuálna výchova, tvária sa za nejakých odborníkov a tam sa idú baviť o veciach, ktoré 10 ročným deťom ani nepatria do hlav, tak nech taký rodič si nesie zodpovednosť za výchovu svojich detí, ale toto musí byť jasne aj štátom regulované. To musí byť regulované štátom. Takže dáme možnosť rodičom, aby rozhodli. Mm-hmm. Skôr ako poďme do prestávky a dostanú teda priestor naši poslucháči, keď ste prišli na ministerstvo, chcem sa vás opýtať, či ste našli niečo z tohto, čo vám teraz pustím. Áno? Ako opísali tú situáciu po agresii a podmienky, v ktorých pracovali? To bolo veľmi silné stretnutie včera a veľmi som sa z toho tešila, lebo
ten ich opis bol veľmi silný v tom, že myslím, že takmer citujem vety, ktoré povedali, že tú vojnu bolo cítiť všade. To boli vyšetrovatelia a kriminalisti, ktorí boli vyšetrovať Buču. Našli ste nejaké výstupy z tohto vyšetrovania? Fúha. Nájdete, posuniete nám tieto informácie. Čo naši vyšetrovatelia a kriminalisti zistili v Buči? Lebo ja som žiaden výstup nevidel. Tak to a teda, to bolo za naše peniaze. Priznám sa, že to som zatiaľ nenašiel ani ja. Máte domácu úlohu? Môžem vám to teda vytiahnuť. Ozaj neviem. Pozriem, poprosím kolegov, ak to nie je už nejaké živé vyšetrovanie alebo niečo, že vieme sprístupniť, tak ja veľmi rád. No dobre, tvrdili ste teda, že pán tento Drucker je konzervatívny človek. Tak dám vám priestor teraz na to, aby ste... My zahráme a vy môžete mu zavolať a povedať mu, že aby sa obzeralo okolo seba, koľko tam má slnečkárov. Dobrý deň. Dobrý deň, prejme ja. Prichádzame do obľúbenej časti našich poslucháčov, pretože telefónna linka je 095 066 1116. Mailov prišlo mŕte veľa, na ne asi nepríde. Otázky môžete klásť ministrovi vnútra a predsedovi hlasu, pánovi Matúšovi, Šutajovi, Eštokovi a máte ten čas až do 12. Takže vás poprosím, v krátkosti tá otázka nech padne krátka. Jasnú údernú otázku položiť. Jasnú údernú otázku, ako keby si bol z denníka N. Pokojne, tvrdo. Hej, máme ale slušne a konstruktívne sa. Máme prvý telefonát, nech sa páči. Dobrý deň, prajem, pozdravujem chalani, pozdravujem pána. Dobrý deň. Dobrý deň. Ja by som mala na vás jednu otázku. Mali sme jeden prípad pri Balvanoch, okres Komárno. Tam boli policajti z Enviro Nitra. Škoda na životnom prostredí bola vyčíslená na 3 milióny eur. Podľa toho, čo napísala vraj tam znalkyňa, prípad odmietla vyšetrovateľka, že vraj azbest sa dá vytriediť z toho odpadu aj azbestový prach. Aby som vám dala takú otázku, ako je to možné. Ako je možné, že máme takúto policiu, že rad za radom odmietajú naše prípady, napriek tomu, že sú to jasné trestné činy, nakoľko teraz v tomto prípade tam figuruje jedna asistentka jednej nemenovanej poslankyne Národnej rady. Viete mi povedať presne, že čo to je? Aby ja som vedel overiť, lebo z hlavy vám neviem povedať, ale keď mi poviete, tak sa na to určite opýtam. Ja by som preposlať Felanom aj číslo spisu a oni by vám to mohli preposlať, aby ste to mali k dispozícii, lebo mám ďalší trestný čin v Komárne, tam je geotermál, akože krádež geotermálnej vody a vypúšťanie metánu do ovzdušia, čo trvalo 10 rokov a vyšetrovateľka mi na to povedala, že ona nevie vyčísliť škodu. Takže ja vlastne to neočakávam od nej, ale ja čakám na to, aby ona prizvala znalca, čo doteraz nespravila. Viete, a už je to pol roka. Pozriem sa na to aj ako konkrétne, viem to overiť. Dobre, ďakujeme. Nemám ani ja prístup, nie že prístup, ale nemám informácie o všetkých veciach. Ja sa stretám s množstvom ľudí, ktorí, a prirodzene tomu rozumiem, že majú svoj problém a svoju vec, kde majú pocit, že sa im ako keby nepomáha, alebo sa to nerieši tak, ako má. A množstvo ľudí má s týmto aj prosí, keď sa osobne stretneme. Ja neviem o všetkých prípadoch, ani ich neviem všetky vyriešiť. Keď sa tu môžem prizastaviť pri tejto enviropolícii, práve o tomto by tá enviropolícia mala byť. Ja som to aj v minulosti kritizoval, lebo to sú najlepšie zaplatení policajti v osmičkách a deviatkách triedách. A teraz iba na príklad toho, že ja si myslím, že by mali riešiť presne takéto veľké enviro zaťaže, enviro problémy a veľké skládky a podobné veci, len bohužiaľ sa častokrát stáva, že táto časť našej polície rieši to, že niekto na Riptovskej Mare chytil kapra, ktorý mal 24 cm, nemá ešte 25, ako je povolené, a tak je privolaný, keďže je to Liptovská Mara, zo Žiliny, z krajského mesta, títo dvaja najlepšie platení policajti, ktorí spália samozrejme benzín, aby do toho Mikuláša prišli. A celý deň teda snímajú a zapisujú, či tí rybári, teda ozaj ten kapor má o ten centimeter menej alebo nie. To sú jednoducho veci, ku ktorým sme prišli. Toto musíme zmeniť a preto aj ja s vami súhlasím, že ak sú tam dostatok dôkaznej bázy, ja sa na to pozriem, ak dostanem nejaké číslo spisu, poprosím kolegov, aby ma informovali o stave, čo tam bolo a v akom štádiu to je. A keď ma zo Žiliny na tú Liptovskú Maru prísť, ten policaj, tak za tú dobu ten kapor vyrastie na tých 25. No, ja si myslím... Hovorím o tej častokrát absurdite, lebo takýto presný prípad sa jednoducho stal. Máme ďalší telefonát, počúvame, nech sa páči.
Dobrý deň. Ja mám otázku na pána Eštoka. Pán Eštok, vy ste sa vyjadril ohľadom pána Kotlára, že vy veríte vecom. A ja sa vás chcem spýtať, ktorým vecom veríte? Takým ako pán Čekan, ktorý ma posielal do rozvoji krajín, alebo pán Jarčuška, ktorý si krepčil na parkete v čase pandemických opatrení za doprovodu Kandrača, zatiaľ čo ja som tu musel tieto vaše koniny dodržovať? Takže na koho strane stojíte? Na mojej alebo na strane týchto zločincov, ktorí si zo mňa robili srandu? A ešte jedna vec. Ja si veľmi dobre pamätám, ako nakladali vášmu prezidentu, jedna aj mojemu Pellegrinimu, ktorý sa vyhýbal otázkam, prečo jeho rodičia nie sú zaočkovaní. Keď je to taká šmakocinka, prečo si to nedali? Prajem pekný deň, do počutia. Ja s vami úplne súhlasím, že ja som sa tiež nechal zaočkovať, lebo veď my sme kritizovali presne vtedy, v tom čase to, že tu bolo množstvo vedcov, ktorí hovorili o tom, že treba plošne všetkých zaočkovať. A keď som ja prišiel a povedal, a pán prezident povedal, že zaočkovaný nie je, lebo má dostatok protilátok, tak sa z neho všetci smiali. Ja som bol ten prvý, ktorý hovoril o tom, že na čo sa máme plošne očkovať všetci, keď vieme, že tá vakcína jednoducho nie je potrebná pre všetkých a na čo sa mladý, zdravý človek bez toho, aby mal nejaké predpoklady, očkovať má. Čiže tu v tomto sme zhode. Ja preto aj som, ja som na strane pána Kotlára v tom prípade, ak sa bude venovať presne tomu, čo sa má, aby presne prišiel a povedal, že kto to tu manažoval, kto tu hovoril o tom, že všetci do radu na to očkovanie majú ísť. Vtedy my sme kritizovali to, že tu nebola prístupná iný názor, iná debata, že tu všetci musíte písať modrým perom. Veď ja som bol tiež ten, ktorý odmietol zaočkovať svoju partnerku, ktorá bola tehotná v tom čase. To vám poviem akože úprimne a otvorene, aj keď sa možno nebude hnevať. Napriek tomu, že všetci jej gynekológ ešte hovorili, že to určite sa musíte zaočkovať. A podobné veci, keď ona bola zdravá, mladá žena, ktorá nemala ani žiadne predpoklady na to, aby sa také niečo podobné stalo. Ja mám osobne priateľa, kolegu. Je to jeden človek, ktorý je dnes veľmi vysoko v rámci aj vlády, ktorý mal svoju partnerku, ktorá sa zaočkovala, rovnako myslím, že to bolo v čase tehotenstva, a ktorá mala potom nervovo-degeneratívne problémy, ktoré ju trápia až do dnešného dňa. Hovorím tu o tom, že toto sa musí pán Kotlár povedať, pretože ja si nedovolím tvrdiť, že či vakcína je zlá alebo dobrá. U niektorých ľudí, moji rodičia napríklad, sú zaočkovaní. Boli starší, báli sa, mali nejaké predpoklady, zaočkovali sa, našťastie sú v poriadku. Ale bolo množstvo ľudí, ktorí na základe toho verejného tlaku, aj rôznych vedcov, v úvodzovkách vedcov a neviem koho, boli donútení do toho, že sa zaočkovať majú, išli z hľadiska toho mediálneho búmu a všetkého tlaku a potom aj nejaké problémy mali. Hovoríme o tom, že to, na to sa treba pozrieť. Prečo sa tu nútilo očkovať rad radom všetkých? Prečo sa tu nedal nejaký racionálny, rozumný názor, tak aký bol aj v zahraničí, že to bolo odporúčacie, že ten štát o tom hovoril, že máte predispozície, choďte, nechoďte. Keď povedala Zuzana Čaputová, že je to sloboda, to je tiež vedkyňa, prosím vás. To bolo jedna z ďalších vecí, veď to sa, akože, ja už som na to aj pomaly zabudol, že keď som nebol zaočkovaný, tak ja som nemohol ísť do reštaurácie. A potom sa ukázalo, že aj tí veci, ktorí hovorili o tom, že ak ste zaočkovaní, máte, neprenášate ten vírus, že to nebola pravda. Čiže len hovorím na tom, že prešetríme to, čo máme. A nech sa prešetrí na nejakej úrovni samozrejme aj to, čo tá vakcína spôsobuje a tak ďalej. Ale hovorím o tom, že na to nech sa pozrú veci. Ja neviem, ktorí veci to sú. Aj viete, u nás je Richard Raši tiež lekár a je úrazový chirurg. Pán Kotlár je ortoped. Študovali obaja aj infektológiu, ale asi v tomto nebudú odborníci. Tak to nechajme na tých odborníkov, infektológov. A ja netvrdím, že to má byť pán Čakan alebo Sabak, alebo ktorí sa volajú. Ale však je množstvo ľudí, ktorí sú lekári, sú v tej medicínskej obci, tak majme dôveru aj v nich. Ja budem prvý, ktorý sa bude zastávať vždy zdravého názoru, ale budem sa vždy zastávať aj nejakého vedeckého názoru, ktorý tu je. Len ten vedecký názor by tiež mal byť o tom, že veď, poďme sa pozrieť na to primárne, čo sa stalo, prečo sa to takto riešilo počas tej pandémie, kto o tom rozhodoval a tak ďalej. Máme ďalší telefonát, nech sa páči. Dobrý deň, zdravím vás všetkých, Erik z Nitry. Pán Eštok, prečo mám taký pocit, že doteraz ste vy ohľadne vyšetrovania neurobili vôbec nič? Druhá vec, prečo, takto opýtam sa, platí ešte zákon o mravnej výchove mládeže? Platí ešte zákon o propagácii narkotík v školách? Alebo vôbec ako taký? Pretože potom mi vysvetlite, ako je možné, že prehliadate oči nad tým, že
pán Drucker dovolí do škôl chodiť s propagátorom z sexuálnej výchovy LGBT a podobne tieto, dobre, nazvime to podľa svojho, ako chce každý. Keď som videl diskusnú reláciu, kde sa pýtali jedného dievčaťa, či uprednostím sex alebo pervitín. Ja som si dal tú námahu, poslal som to na facebookovú stránku Polícia Slovenskej republiky. Bolo to hneď odstránené a ja som dostal na Facebooku blog, akože kto toto kryje. Vysvetlite mi to. Vy kryjete toho svojho partajníka, vy kryjete zločiny covidu, lebo vy v podstate de facto nerobíte vôbec nič a len vyhadzujete všetko. Nech to robí niekto druhý, nech to nerobí Kotlár. Vysvetlite mi, prečo to vôbec robíte. Ďakujem. No, ďakujem za otázku. Ja nevyšetrujem nič. Ja som minister, ktorý vytvára podmienky na to, aby policajný zbor a vyšetrovacie týmy mali také podmienky na vyšetrovanie, aby vedeli prešetriť všetko. A aj v rámci pandémie beží vyšetrovanie, veď tam generálna prokuratúra v tomto koná. Ja chápem tej nejakej frustrácii, že to trvá dlho, ale veď aj k tomu si povieme, ale vyšetrovanie beží. A keď sa bavíme o pánovi Kotlarovi, veď my sme iba povedali jedno, že tá správa dostala na začiatku, respektíve jeho iniciatíva dostala zelenú celej vlády. Aj sme ho smerovali k tomu, aby prešetroval nie postupy, ktoré má prešetrovať orgány činné v trestnom konaní, ale presne tieto veci, o ktorých som hovoril, management pandémie, rozhodovanie a tak ďalej. Na to sme sa mali sústrediť, na tie ekonomické časti a tak ďalej. Ja som prvý, ktorý je za to, aby sa to prešetrilo čo najskôr. Len aj my sme museli urobiť nejaké zmeny v tom policajnom zbore. Veď asi mi dáte za pravdu, že ten policajný zbor bol ovládaný pánom Hamranom, jeho nominantami, že tam bolo množstvo Čurilovcov a ľudí, ktorým sa prirodzene do takéhoto vyšetrovania nechcelo ísť. Takže aj tam najprv si musíte poupratovať pred vlastným domom, čo som si ja urobil, a potom sa môžete tej práci venovať naplno. Keď sa tu bavíme o... Ja neviem, či ten zákon platí alebo neplatí. Nepoznám všetky zákony, ktoré tam sú. Ale môj postoj k propagácii drog a podpore drog na školách, hádam, poznáte veľmi jasne. Veď ja som na to odpovedal všetkým médiám, aj kritiku som si za to zniesol liberálnych médií, že prečo nabehla polícia do rôznych klubov, keď tam vieme o tom, že sa tam predávali drogy. A boli tam zaistené množstva kokainu, marihuany, pervitínu, o ktorom hovoríte. Môj postoj k drogám nemusíte spochybňovať. Je absolútne jasný. Ja som ten, ktorý prvý bojuje proti tomu, aby sa drogy na školách šírili. Ja som ten, ktorý prvý tlačil aj na bývalú ministerku zdravotníctva, aby sme dali do parlamentu zmenu zákona, pretože viete, že dnes máte tie látky, ktoré sú voľne prístupné v tých rôznych automatoch, kde naše deti si tie drogy, reálne drogy, kupujú ako nejaké cukríky. Toto sme zmenili v parlamente, aby tie automaty, ktoré tam sú, neboli pre nich prístupné. Keď sa bavíme o pánovi ministrovi Druckerovi, teraz som vám to povedal. Doteraz tá právna úprava umožňovala riaditeľom, aby si na tie školy zavolali, ale aj učiteľom v rámci prednášajúcich hociakých. A ja som osobne bol zrozený z toho, keď som videl, čo našim deťom rôzne občianske združenia, ktoré na to nemajú žiadnu kvalifikáciu, prednášajú. Veď práve preto prišiel aj pán Drucker so zmenou, ktorú som tu povedal, že ak taký kurz bude chcieť riaditeľ urobiť na škole, tak rodič ho musí byť informovaný, že tu nejaké občianske združenie ide sa baviť o sexuálnej výchove. Ja ako rodič, ktorý si neželá, aby môj 8-ročný syn takéto niečo videl, tak napíšem, že nesúhlasím si. Odchod, dovidenia. Ako ináč už na to máme reagovať? Viete, to neviete teraz všetkým riaditeľom im stáť za plecom a pozerať sa na nich. Oni majú tiež svoju autonómiu, ale rovnako sa musia držať učebných ostov a rovnako musia zabezpečiť to, aby prostredie školy bolo apolitické a v žiadnom prípade nie ideologické. A tento informovaný súhlas rodiča k tomu zásadným spôsobom prispeje, že o vzdelaní detí a o nejakej ideológii a politike majú rozhodovať do 18 rokov dieťaťa rodičia. Oni sú zodpovední za výchovu ich detí a takto to nastavíme. Máme ďalší telefonát, nech sa páči. Otázka? Dobrý deň, všetkých vás pozdravujem. Nesúhlasím s tým, že pán Šuta Ještok nerobí to, čo by mal. Vedia, už mám nejaké tie roky a nech si spomenú poslucháči aj diváci, aj vy všetci, ktorí ste v štúdiu, kedy išiel ktorý minister vnútra do takejto relácie na verejnú grilovačku. To je samozrejme veľký pokrok z môjho pohľadu. Ja by som len chcel položiť jednu otázku pánovi ministrovi. Pán minister, vydržíte to až do konca volebného obdobia? Ja by som bol
strašne sklamaný a potom by som už naozaj videl históriu Slovenska veľmi čierne, keby sa niečo udialo takého, že by vás to položilo. Môj názor je, že treba trošku skročiť verejné vyhlásenia a viacej sa baviť interne. To je všetko. Pekný deň vám prajem. Ďakujeme. Ďakujem veľmi pekne. Viete čo, ja som tu išiel aj s tým vedomím, že už ma kritizujú v rôznych liberálnych médiách, že sa idem baviť o proruskej infovojny. Ja nemám pocit, že vy ste nejaký proruský, že sa tu bavíme o nejakých proruských témach alebo niečom podobnom. Ja rád sem prídem, pretože viem, že tu nedostanem iba príjemné otázky. Veď tu sú aj kritické, ja som ich pripravený znášať, ale minimálne sa tu vieme vždy baviť objektívne na rozdiel od mnohých liberálov, ktorí ma do svojich médií volajú a viem, že tam to nebude o hľadaní pravdy, lebo oni svoju pravdu už majú. Koniec koncov to povedal aj pán Šimečka starší. Takže ja sa kritike vôbec nebraním, aj preto tu rád prídem si zadiskutovať, keď mi to čas umožní. Súhlasím s vami, že táto koalícia sa musí správať tak a robiť všetko preto, aby tu tie 3 roky ďalšie vydržala. Nie, že vydržala, ale aby bola funkčná, stabilná, aby pracovala pre ľudí, aby sme im dali to, prečo nás volili. My sa nemôžeme zaoberať sami sebou. To mňa nesmierne hnevá a presne s vami súhlasím. Treba krotiť všetky verejné vyhlásenia. Netreba chodiť do médií a hovoriť tam a kritizovať ostatných ministrov iba na svojich povedať dobre. Na čo toto je dobre? Na čo to je dobre? Obzvlášť, keď sa ako partneri vieme baviť na koaličnej rade. Keď si aj na koaličnej rade povieme, že a ešte keď to povie šéf koalície, chlapi, prosím vás, ak sú nejaké problémy, povedzme si to tu, vo vnútri a dajme si moratórium na všetky vyhlásenia. No a potom príde jeden z tých partnerov a zase si začne robiť to isté. Preto vidíte aj môj zmierlivý tón v rámci tohto. Lebo aj ja môžem byť tvrdý a reagovať na to, ale na čo by to bolo dobre? Veď po takejto jednej ceste k predčasným voľbám si odtancovali Sulík s Matovičom. Ja nechcem byť ten, ktorý k tomuto prispeje. Preto na nich všetkých apelujem. Báme sa vo vnútri. Neriežme seba, svoje veci, ale riežme to, čo pre ľudí urobiť môžeme. A prestaňme už tým, aby sme tu navzájom do seba sa nejako vyrývali a riešili konflikty. Hlas je garanciou pokoja, stability a toho, aby tu táto vláda bola. Pretože ten, ktorý tú vládu povalí, bude mať čierneho Petra v rukách a už by mu tu tí voliči by mu to nikdy neodpustili. A ja si osobne myslím, a som o tom presvedčený, že ten náš volič tejto koalície, nechce, aby sa koaličné strany a koaliční lídri medzi sebou hádali. Preto aj z mojej strany nevidíte, aby ja som išiel do nejakých konfliktoch a hádok. Ak nejaký problém mám, tak vždy ho poviem konštruktívne na koaličnej rade. Ale nebudem ten, ktorý bude prať nejaké špinavé prádlo na verejnosti. Ja vyzývam a nabádam na to všetkých, aby sme sa sústredili na prácu pre ľudí. Aby sme si aj všetky domáce úlohy vysporiadali. Medzi nimi je aj voľba predsedu Národnej rady, pretože to nie je o obsadení nejakých stoličiek alebo niečom podobnom. Veď ten Peter Žiga ten parlament riadi dobre. A to je jeden z krokov k tomu, aby sme ukázali, že táto koalícia je stabilná a že tu plánuje byť ďalšie, nie že 3 roky, ale že chceme ľudí presvedčiť tak, aby nás volili aj o tie 3 roky, aby sme tu boli 8 alebo 12 rokov, pretože myslím, že sociálna demokracia má čo ponúknuť tým ľuďom a ja hlase budem robiť takú politiku, ktorá bude stabilizovať túto vládu a ktorá bude hovoriť, že chceme pre tých ľudí niečo urobiť. To, čo sme im pred voľbami sľúbili. Ja nechcem hádky a nechcem ani konflikty. A poviem vám, že ma to unavuje, len si to musia urobiť všetci v tejto vládnej koalícii. Ďalší telefonát v tejto chvíli, nech sa páči. Dobrý deň, Daniela pri telefóne. Ja mám otázku na pána Eštoka. Či by nebolo jednoduchšie, rozumnejšie, aby pán Drucker urobil takú vec, že jednoducho nedá žiaden zákon o možnostiach prednášok takých podobných šnídlový a podobných, ale jednoducho zakáže na školách také typ, prednášky takéhoto typu. Doteraz sexuálnu výchovu vyučovali učitelia a množili sme sa rovnako ešte viacej ako teraz, keď robia tie prednášky. Takže ja by som bola zvedavá, prečo práve a ak je naozaj, ak je pán Drucker konzervatívny katolík, tak ja som veľká, veľká konkurentka Nora, 20-ročná fotomodelka, hoci už mám deti 40-ročné. Ďakujem vám veľmi pekne, spočúvam vás každý deň a som veľmi ráda, že to robíte. Ďakujem. Áno, je pravda, že pán Eštok, mňa teda, ako ja som skoro spadol to zo stoličky, som musel chytiť stola, keď ste povedali, že je to konzervatívny človek, lebo tie veci, ktoré sa dejú, nenasvedčujú tomu.
Ja sa s vami nehádam, že či je alebo nie je, ale ak je konzervatívny a tieto veci sa dejú, niekde je problém na tej ministerskej stoličke, si myslím ja. Poznám už rok osobne, čiže preto vám viem povedať, že aký pán Drucker je. A čo sa týka tej odpovede na otázku našej poslucháčky, viete, na tých školách pôsobí množstvo rôznych združení, organizácií alebo ľudí, ktorí tam chcú prednášať. A to sú aj prednášky, ktoré majú pre tie deti zmysel. Ak im niekto príde odprednášať niečo o športe, o zdravej výžive a podobných veciach. Alebo, o, alebo o vojnových zverstvách. A čo s čím zase mali problém, lebo bývalý vojak, veterán príde na školu hovoriť o tom, čo zažil a je s tým veľký problém. Aj o tom treba hovoriť, lebo dneska sa v tej dobe vytvára, v tejto situácii vytvára dojem, ako keby vojna bola dobrá. Že vojnu treba podporovať a treba ju ťahať. Ja si myslím, že vojna je najhoršia vec, aká na svete je, pretože každú jednu minútu tam zomierajú ľudia. A my sme v tomto ako keby sa už úplne zbláznili a vojnu chceme podporovať. Veď treba hovoriť o všetkých tých zverstvách, ktoré vojna prináša, že to sú úmrtia, to nie je počítačová hra, že si niekoho tam zahrám si Call of Duty a je to vybavené. Tá vojna je najväčšie zlo, aj o takýchto veciach treba robiť, treba hovoriť. A treba hovoriť aj o tom, ja neviem, ozaj, že o športe, o veciach, ktoré pre tie deti majú nejaký zmysel a prínos. Preto je tu umožnené aj tomu občianskému sektoru, aby prišli a hovorili s tými deťmi. Ale na to, aby sa tu výchova, aby sa tu zabezpečila výchova, sú predsa študentské osnovy, učiteľské osnovy. Tých sa treba držať. To, čo je dané, súhlasím, aj sexuálna výchova musí ísť podľa týchto osnov. A práve preto, ak tomu chceme zabrániť, aby rôzni, poviem to otvorene, šarlatáni chodili prednášať či už o ideológii alebo o veciach, ktoré na školy nepatria, preto ten rodič musí byť ten kľúčový, ktorý to povie. Lebo vy to neviete zakázať plošne. Čo poviete, že nechoďte ani tí, ktorí hovoríte o zverstvách vojny, ani tí, ktorí hovoríte o športe, ani tí, ktorí hovoríte o zdravej výžive a podobne. Neviete to urobiť plošne. Preto to urobme tak. Veď ak nie je moje dieťa, príde mi od riaditeľa, že súhlasíte s tým, aby prišiel odprednášať Marian Gáborík o športe, tak napíšem áno, teším sa. Ale ak mi príde, že nejaké občianske združenie sexuálna výchova mi tam chce čosi mojim deťom trepať do hlavy, tak napíšem nie, v žiadnom prípade s tým nesúhlasím. Posledný telefonát dnes, nech sa páči. Ahojte páni, Marek Šuraný, zdravím aj pána ministra. Dobrý deň, páni. Aj Erika. Aj Erika zdravím aj tým, ktorý volali pred chvíľkou. Ja mám takú vec, paragraf 211 roku 2005 ohrozovanie mravnej výchovy stále platí, takže áno, súhlasím s tým, že tí športovci zdravá výživa, áno, ale malo by to byť aj na trestnosť právnej zodpovednosti, hlavne riaditeľov škôl, koho si vlastne pustia, aby boli dopredu oboznámení s programom, ktorý sa tam bude nejakým spôsobom prednášať. Ďalej by som chcel, čo tak inštitút vyšetrovacej väzby u ľudí, u ktorých dôvodné podozrenie do závažných trestných činov, ako je vlastizrada, napríklad u pána Nadia, pána Lipšica a u ostatných, tam je dôvodná obava, oni si chodia rok po slobode, ako keby sa nič nestalo. A si zoberte, že napríklad taký pán Lučanský, ktorý zomrel v tej vyšetrovacej väzbe, tam bol v podstate pre nič za nič. A ostatní, aj pán Kalinek, aj pán Gašpar, takže ja by som využil tento inštitút, aby sa tí ľudia, a myslím si, že by sa aj urýchli ten proces, nech sa obhája pred súdom, a či to spravili alebo nie. A ešte jednu takú vec, ohľadom symbolov Slovenskej republiky. Včera som bol na pochode na podporu pána Kotlára a na palisádoch tam slovenská vlajka v duhových farbách a prede štátny symbol. Či aj s tým by to, týmto by sa nemalo niečo robiť. Ďakujem vám pekne, majte sa. No, myslím si, že to je hanobenie predsa štátnych znakov. Na to je predsa paragraf, pokiaľ sa nemýlim, takže toto určite asi normálne nie je. Kto chce si vyvesiť duhovú vlajku na svoj dom, nech si ju vyvesí. Ale prosím, nehanobme slovenskú vlajku. Ja by som bol rád, keby to bolo ako v Amerike, že každý cíti tú národnú hrdosť a tie vlajky sú vyvešané. Nesmierne sa mi páčilo, musím pochváliť primátorku mesta Svidník. Keď sme išli na Duchlu, tak po celom meste boli vlajočky, slovenské vlajky rozvešané. Bolo to niečo, čo bolo ozaj také, ako má byť. Na rozdiel napríklad, keď tu bola inaugurácia Petra Pellegriniho, kde v Bratislave pán Válo nebol schopný jednu jedinú vlajku slovenskú vyvesiť. Keď tu bolo množstvo ľudí zo zahraničia a tak ďalej. To som cítil ozaj, že to takto nemá byť. A čo sa týka tej odpovede na prvú otázku, viete, ja som to povedal na začiatku. My nemôžeme byť ako oni. V tom momente ja by som sa nevedel pozrieť do zrkadla, keby sme zneužívali väzbu. Veď
to sme kritizovali, že toho Lučanského do tej väzby dali preto, lebo ho zneužívali, že chceli tých ľudí zlomiť, že z tej väzby urobili mučiaci nástroj. A teraz odo mňa chcete, aby nie ja, ale tí vyšetrovateľe robili to isté, veď ja budem prvý, ktorý bude nabádať na to, že sa to musí robiť v zmysle zákona. Ak je dôvod, je niekto podozrivý, stíhaný, ak sú tam kolúzne dôvody alebo iné, ktoré tú väzbu pripisujú, nech tam v tej väzbe je, a mi jedno, či sa to volá Lipšic, Kaliňák, hoci kto. Ale nemôžeme byť takí, ako sú oni. Viete, kam by sme sa potom dospeli? Ani to nie, lebo to hovorila tá bývalá vláda, že v tej väzbe si treba počkať na ten súd a nech mi súd, nech sa pred súdom obhajím. Ale ja som v pozícii pred súdom vždy nevinný. Ja som nevinný, lebo je tu prezumpcia neviny. To nemá byť o tom, že ja sa mám pred súdom obhajiť. Ak je nejaké podozrenie voči mne, tak mi musí prokuratúra, vyšetrovateľ a súd dokázať tú vinu. Toto si oni pomýlili. Ja chápem tej frustrácii, ktorá tu je. Absolútne jej rozumiem. Chápem, že chcete aj vy, aby ľudia, ktorí porušovali zákon, boli potrestaní. Verte mi, že tá spravodlivosť, možno, že je to niekedy trvá, ale vždy jej bude zadosťučinené. To jednoducho je tak, ale nikdy nie na základe toho, že tú spravodlivosť budeme zneužívať. Že budeme zneužívať organičné trestné konanie, že budeme zneužívať políciu, že budeme zneužívať väzbu, že budeme zneužívať kajúcnikov. Takto to nemôže byť. Iba vždy na základe zákona a faktov. Šamorínske zvony už zvonia a my sa poďakujeme za návštevu štúdiu ministrovi vnútra Matúšovi Šutajovi Eštokovi. Veľmi pekne ďakujem za pozvanie, za všetky otázky a za ozaj príjemnú debatu. Rýchlo to zbehlo. Ďakujeme aj my. Podarilo sa to nakoniec, už druhýkrát bol v štúdiu. No a dúfam, že už nie, že trikrát sa to nepodarí, ale že už na budúce to bude. Takže určite rád. Budeme aj my radi. Ďakujeme za návštevu, my sa rozlúčime, počuť a vidieť sa budeme opäť zajtra a budeme sa baviť človekom, ktorý sedel v tej väzbe vyše 500 dní. Doktor Martin Rybár bude hosťom zajtra v štúdiu. Majte pekný deň. Ďakujeme hosťovi Adrianovi a samozrejme poslucháčom, divákom, ktorí podporujú tento projekt. Ďakujem vám za pozornosť a prejem vám šťastnú a veselú dobrú noc. Len vďaka vašim príspevkom sme nezávislí. Rádio Infovojna.